nevadí, tak... Je to skontroluj. Počkaj, už ideme. Doktor, počkaj, kde je naša pesnička? Pesnička je kde zase? Tu je Polsan, kde? A už ideme naživo? Ideme, len nevidím pesničku. Tak ešte... Kurik šopa, tu je. To mala vidieť. Ideme, môžeš. A ideme! Live from New York, našej rockstarovej headquarters. Oce tu chladí, rozumieš, takže je kvôli sa prihrčí, ale topenie není, na topenie není. No, a ideme na to, BUM! Takže, a sme tu. Čo sa tu to deje? Ja zatiaľ skontrolujem, ty to rozhorej. Prečo sme boli v New Yorku? Pozri, Dybiky pusu. Však potom... Posíľame Dybiky pus. Pošleme, ona... Čo ju ale čaká? Čo ju čaká? Len jemne. Akých svedkov ona bude musieť čeliť na súde? Počkaj, tak toto povieme, no. Akých svedkov? No. Oho. Dobre, počkaj, ja sťahujem spis, najprv povedz takto. Ale onemu. Ďakujeme Jurajovi, Vivie nám poslala šampanské. Šampanského si ty vypil. Áno. No, dobre, tak som dobre, sa... Ale teraz... doktor Vrablanský, náš veľký fanúšik, teraz bol s Babišom, najväčší náš agent v Prahe, s Babišom bol všetko. Tak nám poslal tu od Janušeka. Edícia Rulandské šedé, výber z rozná tu, to je delikatesa. Tak ďakujeme, doktor. No, tuto je kamarát sa podelí. Môj otvárak, 15 rokov má, to je na celý život otvárak. Podelí sa so mňou, takže... Ináč, Laforge Lagiol, to sú jedné najlepších otvárakov. Toto sú cenovky. Takže... 60 eur stál pred 15 rokmi, dneska 200 eur stojí takýto otvárač. Takže Vinjo, doktora Vrablanského, ideme okoštúvať. Takže veľká vďaka za meste Matika. Poznáte podľa tejto mušky tuto, hej? A toto. A tu máte... Otváraj, one. Dobre, toto otváraj, toto chceme okoštúvať. Ale no. Ja nemôžem, ja iba na jazyk, lebo musím ešte dneska... Ja tiež na jazyk. Tvrdo pracovať, doktore. My obidvaja, však ja máme veľkú onu túto. To ochutnáme. Tak sme naši, sedíme na našich rockstarových trónoch. Už zadka, keď není v leta, že je celá zadka, je krásne, to vidno, že si dali záležať na kvalite. Pán Janovšek. My sme tu už makali, vážení. My sme tu nesedeli, my sme tu makali, on makal, ja. Na ďalku som tu nastavoval kamery, všetko. Čo to už, ja už také ze stúhnutí. Všetci ťažia na tej kusiakovej smrti, ale kamerky mu nikto nedal na dom, ne? Mňa keď picnú, tak aspoň to bude zaznamenané. Kamerky ešte, lebo, tu sú kamerky. Ale to je toľko tu rozmesených kamer už dneska, že... Plno kamerek, však počkaj. Že pachateľov chytia rýchlo. Keď neveria, tu to ukážeme. O, to je farba, krásna farba. Že my bullshitujeme? Pozrite. Nemám iné poháre. Jaké kamerky. Toto bolo na Donald Trump, na jeho Trump Tower. Áno, ak venili v Trump Tower. No, takže... A toto z južného Slovenska to doniesol človek a poslal to sem. No. Doktor, nebudete vadiť, že z šampanských pohárov pijeme? Že nebudete vadiť, že z takýchto pohárov? Však iba na jazyk, ne? Na degustáčne. Ďalšia kamerka. Táto je špička tiež. Ináč, toto sú bomba. Dneska som aj ďakoval túto. Prečo Kuciakovi na dom nenamontovali takéto kamerky, keď mu tam podsúvali všetky tieto spisy? No. Prečo pán, jak sa volá, Nicholson... Jurajko, na zdravie. Na zdravičko. Aj vám všetkým teda. Na zdravičko. Trochu korko, je? Korok, necítiš tam korok trochu? A tak... Čo? A, dobre. Darovanému koňovi nepozeraj na zuby. Alebo na je zuby. To barikované. Výborne, no. No čo to chcem dohovoriť? Keď Tom Nicholson podsúval všetky tieto veci Kuciakovi, prečo mu najprv nenainštaloval kamery bezpečnostné? No. A tak by bolo zachytené presne, kto tam ide, kedy ide. No. Prečo to nerobil? No. Alebo by pachateľ odradil, lebo keby to chceli demontovať,
tie záznamy sa dajú už na inom mieste ukladať. Áno, už by boli preč, takže všetko by bolo, jak idú demontovať, to by bolo všetko zachytené, aby zachytené ako prichádzajú, odchádzajú. Toto mal mať Kuciak namontované. No. Takže keby niekto išiel za mesi Martinkom, tuto všetko bude už zaznamenané. A druhí ľudia to sledujú z iných miest, čiže už hneď poplach, traja ďalší to sledujú a hneď vyražajú, vieš ako, hej? Takže to nie je, že dneska lokálne v dome tak, to máš. Takto to mal mať Kuciak no, spravené. Ale oni potrebovali, plat mu dávali, nízky plat. Prečo nepovedia, aký plat mal Kuciak? Aký plat mal Kuciak v takej veľkej redakciách Slovak Tolity a čo robila najväčšiu mafiánovi na svete pomaly, nie? Áno. Dali mu tam almužny, že nemohol si ani sám tie kamery kúpiť, hej? Lebo ledva mal na hypotéku. Keď mu tým dobre, platili, čiže, si kúpi sám. Čiže a dneska ťažia z jeho smrti všetci. Dneska zarábajú na ňom milióny, rozumieš? Tisíce zarábajú, hej? Ale jednu kamerku mu nevedeli dať. A bol taký systém, že to bola, sa to uploadovalo, jak tento, čo toho rozsekali, toho v Saudskej, čo išiel do tej, v Turecku, čo išiel do ambasády v Saudskej Arábii, tam ho rozsekali, ale on mal nahrávku, vieš, tak, že to, čo on hovoril, ano. To sa všetko uploadovalo, takže aj keď ho rozsekali, aj keď môže, už to bolo nahraté. No. A tak to zistili, že je mŕtvý, že ho zabili. Jak bol rozsekaný v tejto ambasáde, ten jak sa volá, Kašogi? No, neviem, tam ten príbeh, čo Kašogi, tam bol. Neviem, jak sa volá, no, viete, no. A takto sme mohli mať všetko nahraté, Kuciak tam mohol rozprávať, čo tu robíte, čo proste, všetko by bolo zaznamenané. No. A tak to ne, a takýto nejaký oni tu prišli. Zima mi je kúrnik nejaká, doktor, nejde zima? Ja som stúhnutý, ale ja sa netrasem, ale som stúhnutý, nejak mŕtvola, no. No dobre, zahrajeme sa. Tuto nemáme nejaké kúrenie, tuto sme v našej onej, same železo okolo, no. Sklady roxorov. Žiadny radiátor, len tvrdá oceľ. Same železa, sama chladná oceľ. Neukazuj to dneska, bo Dymiki bude hovoriť. Sama chladná oceľ, aká chladná oceľ je tu. No. Lebo Dymiki rozšírila teraz aj žalobu, že sme šírili hoax o nebezpečenstve, keď to ukážem, o nebezpečenstve na protestu za slušné Slovensko, to dávala do civilnej žaloby, že vlastne aký sme, a rozšírila tam úvahu, že keď sme hovorili o nebezpečenstve, ako budem to čítať, o nebezpečenstve, že, lebo že iba jeden fanúšek stačí, aby sa aj niečo stalo, hej, že podnecujeme, hej, alebo, že, aký by sami ste sa pripravovali, že niečo urobíme, ale kto by jej chcel ubližovať, Dybiky? Nikto. To je, tak počkaj, potom to prečo prečítame. Sprosta, tak ide to... vyťahnuť spis, počkaj. Fantasmagori, už posiela niekto? Ne, Messie... To fantasmagori. To, že ona, fantasmagori, to znamená, že patrí na psychiatriu, nie na policii. Ešte predtým, ak prejdeme k Dybiky, hej? No. Dneska iba tak stručne robíme, máme asi hodinu na vysielanie, hodinu a pol, hej. Že novinári dostali 50 terabajtov približne všetkých materiálov zo spisu Kuciak, hej? No. Tu ti ukážem. Ty si počul to už? Nie, to že celý Kuciakov spis zase unikol z polície vraj. Uniky sa volia. Unik, organizácia, tu sa pozri. Včera to bolo na internete, news. Uniky, no. No a tu je, nový čas, poď sa pozrieť. Unik. Ja som najprv myslel, že to je hoax, ale pozri sa. Tu ti ukážem desktop. Počkaj. Víš, robíme to na kolene, tak pardon. Hej. Monitor 2. Počkaj. Počkaj. Takto. Zväčšíme to. Pozri sa, čo títo hádi zase vymysleli. Novinári získali celý spis o vražde Kuciaka. Bývalý vyšetrovateľ sa čuduje a zdvíha varovný prst. Je to vonku. Polícia len prednedávno uzavrela vyšetrovanie Kuciaka, Martiny, hej, Kušnírovej a prokurátor podal obžalobu. Čaká sa na súd, ktorého prvé pojednávanie vytýčené už na koniec tohto roka. Všetky dáta z vyšetrovania, ktoré majú veľkosť neuveriteľných 70 terabajtov, získala medzinárodná organizácia združujúca investigatívnych novinárov. Tí uvádzajú, že v priebehu vyšetrovania brutálnej vraždy zistila polícia množstvo elektronických dát, ktoré pochádzajú z telefónov, počítačov, bezpečnostných kamer a rôznych pamäťových médií. Wow. Celkovo 70 terabajtov dát v histórii medzinárodnej žurnalistický kaos, bezprecedentný objem. Oh. Po uzatvorení vyšetrovania a podaní obžaloby tieto dáta získala OOCRP, čo je nezávislá medzinárodná organizácia združujúca investigatívnych novinárov na štyroch kontinentoch.
Pozri sa, jak to krásne nabaličkovali im, hej. V tomto okamihu datový tím OOCRP, OCCRP intenzívne pracuje na spracovaní a katalogizácii dát, aby ich bolo možné naďalej analyzovať. Uvádza sa v stanovisku, ktoré to môže Integratívne centrum Jana Kuciaka. To my, je Arpad Šoltes. My to analyzujeme. My spravíme analýzu. To je Arpad Šoltes. Organizácia uvádza, že prvádou úlohou je uchovať dáta ako celok bezpečí mimo územia Slovenskej republiky. Nakladať s nimi budeme v súlade s najvyššími štandardmi novinárskeho povolania etiky v súlade s verejným záujmom. Najvyšší štandard, no tak to sa netýka Dybiky. Ona má najnižší štandard. Áno. Ona má totálne zdegradovaný štandard. Dybiky, však to o dosť ešte povieme. Dybiky k tomu nemôže mať prístup. Nie, Dybiky nie. To ona povedala, však vy viete, tam bude niečo čítať. Jo, Dybiky je vylúčená. Pána Zagorin bude. Dybiky je vylúčená. Pani Dybiky, kde si to vidíte v spise? Tam to nie je vo spise, ale čo vy viete, to no, je to tam. Nakladať z nej budeme značený štandard. Poskytíme k ním prístup aj slovenským médiám, ktoré tieto štandardy dodržiavajú. Dybiky takže mimo. Dybiky je mimo. Zároveň budeme slúžiť ako overovateľ v prípade, keby sa niekto pokusil podvrhnúť kompromitujúce informácie a tvrdí, že pochádzajú z vyšetrovania. Dáta nám boli odovzdané v nádeji, že podnetíme slovenskú justíciu k zodpovednému prístupu a tým pomôže dosiahnuť spravodlivosť pre Jana. Ako vedieš, že to bolo v takejto nádeji? Ako vedieš, že to bolo v takejto nádeji? Ano. Čo keď to bolo zo zlomyselnosti a tam už sú tam všetké hovadiny vykonštruované a nie v nádeji, ale zo zlomyselnosti, aby sa to zamotalo. A jak vedia, že sú práve, by ma zaujímalo. Ako vedia, že sú práve? Jak vedia... No, ale to je v nádeji. Nie. Jak vedia, že tie údaje sú práve, mi povedz. No. Možno, že niekto ich vyprodukoval a zamiešal medzi práve aj nepráve. A teraz budú... Ano. Teraz je hlas sa dá spraviť deep fake. Áno, však sú že, systémy na to. Áno, najlepší systémy, v Amerike vymysleli. Náraž svoj hlas. Ano. A potom, keby Obama hovoril, alebo Trump. Ano. Však už sú aj... Počujem, a taký software je. Máš presné vety. A ty svojím hlasom prečítaš tie vety. Áno. A ono nazorkuje presne tvoj hlas. Áno. A úplne dokonale. Áno, hej. To je deep fake. A... To už funguje. Alebo ono už software je presne, rovnaké vety asi 30 vec prečítaš. Hej, to je, keď podpis robíš, si cvičíš, hej. Tak ten software sa naučí tvoj vzorku hlasov. Áno, rozprávaš, nahrajú tvoj hlas, no áno. A ten hlas... A vzorku tvojho hlasu pozná a hotovo. A ideš, hej. No. A toto. Čiže... Možno niekto im zamiešal na schvál, to dal, aby oni marili vyšetrovanie. Áno, tak v nádeji zmariť. Aha. Táto bola nádej, nie že aby tu ale zmariť. Taká to bola nádej. Teraz vyzývam túto pochybnú organizáciu na jednu vec. Mm-hmm. Pamätáš si, jak sme hovorili o zadkoch, že Kuciak si fotil zadky žien na staniciach, na autobusových zastávkach. Áno. Ukážte, či sú tam. Áno. Lebo ja garantujem, že sú tam. Ukážte zadky nevinných žien, ktoré si fotil Kuciak na stanici, na zastávkach a tak ďalej. No? To chceme vedieť. Je to tam, alebo to tam není? No. Hajzli. Lebo v origináli je to tam. Áno. V origináli to je. Tak uvidíme. A tak toto bude test, či je to pravé, alebo nie pravé. Presne. Ukážte fotky zadkov Kuciakových, ako čo nie, fotil. Nie Kuciakov zadku, ale čo Kuciak fotil zadky. Čo tak. No. No. Nie, že Kuciakov zadku, nech sa nevie. To nám nezaujíma. Tie, čo Kuciak fotil, tie zadky, no. Aby bolo jasné, nie, že povie, Vásky Daňo povie, že chcú vidieť zadok Kuciaka. Nechcem vidieť Kuciakov zadok, ale zadky, ktoré Kuciak fotil. Ano. Takže, je to jasné? Áno. Nie, že na to budete prekrúcať. Zajca, fetra, dám. Dybiky povie, že Vásky Daňo hovorí, že chcú vidieť Kuciakov zadok. Nie, Dybiky. Nie, Dybiky. Neprekrúcať. No. No, sa stavím. Ale, čo oni tu idú nahrádzať justíciu? Čo oni sú? Ano. Súd? Alebo čo? Tak potom srať na súd, hej? A nech to rozhodnú oni rovno, keď už majú všetko, nie? Ano. Nech rovno povedia, aj kto je viny, nie? Špíny. A teraz počúvaj vám. Nemalo by sa to zverejniť pred súdom, hovorí Jozef Valchárek, bývalý vyšetrovateľ. Ak by sa to malo slúžiť na kontrolu, tieto informácie by už mali byť všeobecne známe a nemali by byť zverejňované pred pojednávaním. Až následne, keď sa súd oboznámi s celým materiálom a až potom, až sa verejnosť dozvie cez súd. Ano. Každý by privítal, aby sa tej spravodlivosti dostalo, ale musí sa to posudzovať tak, aby v každom prípade nenarušilo proces. Takéto únik je veľký a je otázka, ako je to možné. Aj keď slúžili uchlachtí... Presne tak. Ako je to možné? To chceme vedieť. Nechceli to dávať cez Moniku Tódovú, lebo ja som upozornil, cez akých vyšetrovateľov to chodí vonku. Pán Koštra, Branislav Zúrian, Koštra si povedal, počúva, ja už nebudem dávať. Ideme to... My zamiešame karty. Todova to dostane teraz tej súto organizácii. My to dáme tej organizácii a organizácia to dá Todovi, aby to nebolo napadné. Lebo teraz treba vyšetriť, ako toto uniklo. Presne. To treba vyšetriť teraz.
Ale tu je okamžite nejaká skorumpovaná banda. Áno. Tu boli Kočnerovci a tí iní. No. A títo, jak sa volajú, Slnečka, áno, jak sa volajú. Úžerníci, no. Čo pre toho pracovali, pre, jak sa volá, no, pre žaludí. Tota? Za ľudí, ako u slnečkári, alebo čo chceš áno, povedať? Áno, pre tento, jak sa volá ten chuj, čo je za ľudí. Kiska. Kiska. Kiskovci a Kočnos, to sú dva tábory, no, ktoré tu bojujú. No. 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 Takže takto tak je to. Však počkaj, keď, a ten tábor Kočnerov... Ale hlavne, okamžite začať vyšetrovať únik, ale hlavne... Mňa dneska stíhajú, že som zverejnil adresu prokurátora Danu, hej? Áno, ktorý on zverejnil. Za neoprávne nakladanie s osobnými údajmi. A nemajú tieto špiny. Tiež osobné údaje, tam majú podozrivých. Podozrivých osobné údaje. Majú osobné... aj možno vaše SMS-ky majú, lebo oni všetky telefóny z okolia pozbierali. Možno majú SMS-ky nevinných ľudí v tom spise, hej? Ale sú tam zaarchivované. Není toto... A adresy ľudí a výpovede aj svedkov, ktorí nemali s tým nič spoločné. Áno. Není toto neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi? Prečo mňa stíhajú za riadnu žalobu, čo som zverejnil, no, prokurátora, čo dáme dal žalobu, hej? Že som neoprávnené nakladal s osobnými údajmi, no, a není toto neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi? To, nemalo by sa to vyšetrovať? To je mega neoprávnené nakladanie. Presne. Čiže a každý toto jeden osobný údaj je zvlášť, by mala byť zvlášť A čo keď zverejňa zlomyselne, alebo budú vydierať niekoho, no, hej? Áno. Ty si povedal toto a budú za ním liesť, on ani s tým nič nemá spoločné. Áno. To je jak ten nevinný svedok, alebo nevinný zavraždený, alebo zasamovraždený, čo identikit zverejnili naschvál zverejnili, no, identikit podozrivého. A každý na ňu ukazoval prstom, to je vrah, to je vrah. Potom ho nahlasili a on sa obesil, lebo každý na ňu plnul, že on je vrah Kuciaka. No. Dneska o tom nikto už nepíše, áno, ale zverejnili identikit osoby, ako, aby bola pasta, že ak budú reagovať tí podozriví, reálni. Úplne človeka, ktorý zraždol, nemal nič spoločné. Hej? A všetci na ňu ukazovali, to je vrah, a on sa obesil. Ktorý nemal zraždol nič spoločné. Ale pozor, my dvaja sme zachránili, a hlavne my tam na Džíňa, toto, ale ty si, sme to tu spolu ukazovali tiež, sme zachránili život ďalšie, čo za Zužovu označili tú Varadiovú, aj Vivien to tam publikovala to, pluska až na základe mojho zistenia, ja som povedal, že to není Zužová, hej, zverejnili tvár pani Varady z Južného Slovenska, aj na ňu začali pľuť, tyž vrahyňa, ty vrahyňa, hej, až potom malé ospravedlenie dali, že pomýlili si so Zužovou, lebo že ona sa... A to vďaka nám, že sme poukazovali. Takže zachránili sme život človeka, hej, a teraz... To vie, čo je v tom spise všetko. Hej? A oni to tak budú teraz narábať. Možno aj oni budú vydierať ľudí nejakých. Takže hej? Toto treba zastaviť. Najprv, čo treba spraviť. A keď niekto vypovedá pred policajtom, tak predpokladá, že iba v spise to bude. Že to nedostane nejaká primitívna organizácia. Hej? Tak teraz budú. Takže počúvate, ja nebudem vypovedať, lebo sa pokiaľ nebude zatknutý ten, kto to pustil. Presne. Pretože pokiaľ nebude zatknutý ten, kto to pustil, teda moja výpoveď, tvoja výpoveď, každého výpovedu je nebezpečenstvo, že bude uniknutá. Ano, no. Takže ľudia, keď vás budú policajti volať, pokiaľ sa nenájde ten, kto spôsobil tento únik, nevypovedajte. Povedzte, budem vypovedať až po zatknutí tohoto hajsla. Ale ja by som mal obavu, už budú som si vôbec vypovedať. No však, áno. Ďakujem garanciu, že iba policajt obžalovaný alebo obvinený sa má prístup k týmto údajom. No tak bude garancia, keď tohoto zatknú, už vieš, že ten, ktorý okamžite to... zavrieť, aby bola garancia pre budúcich podozrivých, pre budúcich svedkov, že ich výpovede sa nedostanú do ruky. Takže žiadame, aby zatkli tohoto dovtedy všetko vyšetrovania na celom území Slovenska sa rušia alebo sa odkladajú. Presne. A jedine jedno vyšetrovanie bude nájsť tohoto, spustil von. Však to nemá precedens. A keď tohoto nájde, potom sa pokračuje vo všetkých ostatných vyšetrovaniach. A teraz oni to budú mať a Monika Todová bude sedieť jak sliepka na vajci a každý deň ráno pustíme toto, pustíme tamto. A celý rok budeme obťažovaní hlúpostiami. Celý rok, denne, ráno, vražda Kuciaka. Takže vražda Kuciaka. Už sme zistili, kto dáva Monike Todovej tieto informácie. No, takže to takto spraviť. Dobre, nedáme to tomu Monike Todovej a dáme to takto. To a ona to odtiaľ bude ťahať. No, to sú
špiny. No, toto takéto sú... Takéto špinavosti. No? Však keby toto robili v nejak, hoci ktorom štáte... To je okamžite... To je... Komando nabehne, áno. A zisti to. Hej? Áno. Jedno je novinársky zdroj, ale tuto tvrdé data. Všetkých, ktorí prichádza do kontaktu so spisom, všetkých sú zabásnutí aj po jednom. No? Nejdete von, pokiaľ nezistíme... Kto to pustil z vás? Jaký únik? Či tam bolo 5 ľudí, 10 ľudí, 20 ľudí, tak všetkých 20 do basy. Alebo nech zavedú zákon, že niekto zverejní polícia celé, po uzatvorení vyšetrovania, celý spis na internet a nebude tu nejaká Monika Todová mať prvá, alebo to. Všetci budú mať prístup. Hej? A každý si to študuje, listuje, keď to je vo verejnom záujme, ako oni tvrdia. Tvrdia vo verejnom záujme. Tak aj to vo verejnom záujme, dajte to celé. Áno, presne ako tréma. Celú trému dá. Lebo potom je podozrenie, že ste skorumpovaní špinaví novinári, hej? Tak tento Šoltés a všetko. Áno, lebo oni manipulatívne vyberú dneska zverejním toto a verejnosť je vyrušená, rozrušená. A tak ako Kočner platil tej dovolenku, alebo čo? Kočner platil komu to? Tej jednej... Rutkajovej. Rutkajovej, no tak ako vieme, že niekto neplatí Todovej. No. No. Ako vieme? No. Tomu bude zase možno Kiska platí. No, presne. Takže tak toto je. Tak. No. Čiže, ak by sa to transparentne zverejnilo, není podozrenie, lebo každý si môže do toho pristúpiť, pozrieť toto. Keď tvrdia, že je to vo verejnom záujme, tak dobre, tak to zverejnite. Čiže jediný môj toto, že niekto možno to podhodil tým hlupákom. Áno, vykonštruované. Zamiešal tam nejakého, aby mohli miešať karty počas, čiže oni sami podľa mňa budú mariť vyšetrovanie, súd a všetko. Lebo čo sa stalo? Oni tam zamiešali, možno tam dali pravdivý výpoveď a toto zamiešali nejaký deepfake. A možno zase 90% je dobrých a 10% je podvodu. Ale budú, teraz tento bude vypovedať tak a možno tam bude falošná výpovedák a oni budú už ráno zverejňať článok, krivo vypovedal a toto, hej? A možno to nebude ani pravda, ale verejnosť, že bude vedieť, čomu veriť, hej? Áno. Chápeš? Možno oni aj naklamú novinári. Toto hovorím, navrhujem. Všetky zistiť najprv, kto mal prístup k tomuto spisu a všetkých do jedného. No? Dať do vyšetrovacej väzby no? A nevyjdete von, pokiaľ nezistíme, kto z vás toto pustil von. A je to. Ale videl si teraz novinárka, Raptor novinárka, denník N napadla, denník N napadla toho zo Sputnika. Áno, však to si... Ale však to je jak Monika... To je synagoga satana, ja tomu hovorím... To je jak Monika Todová. To je jak Monika Todová, aj mne možno raz dá facku. Však, jak som hovoril v mojom videu na mojom kanáli, denník N, synagoga satana, brloch synagogy satana. Však to je o to... Podívej sa, novinárka denníka N agresívne fyzicky napadla redaktora Sputnika. Však môžem to pustiť, nie? Áno. Počkaj, dali to aj odkaz na video? To sú fašistické špiny. To sú fašisti. To je... Násilie páchajú. Sa, tu. Môžem? Nás obvinujú z násilia, nikomu sme nič nespravili. Áno. Pretože oni chcú páchať násilie. Áno, presne. Tak aby sa kryli, vásky Daniel. No. Ale my sme neskryli ani vlas na hlave. No. Nikomu. No. Môžem pustiť? Pozrite sa sem, pozerajte to pozorne. Pozrite sa tú agresívnu zrudu, čo príde teraz. Oni si jeho fotia, on si ich fotí, hej? Jedni novinári druhého, hej? Ten napravo je ten slušák. A ten naľavo je z denníka aj na svi. Pozri. To som teda ešte fakt nevidela. Jako takový lže, ktorý vy vypouštíte. Co ste to vôbec dovolujete? Monika Todová. Nestíte. Pozri, teraz. A on je kľudný, pozri. Áno, však nič nerobí. Teraz ideme žepka, pozri, bum, pozri sa. Pozri tu, pozri teraz. Fašistické špiny. Toto je pravá tvár denníka N. No, toto je takéto násilie. Ale budú obviňať druhého. Áno, špína. Nikde sme nič nespravili nikomu, nás budú obviňať z násilia a oni páchajú násilie. No, pozri sa tu z rudu. Brloch denníka N, synagoga satana. Denník fake news je píše on na toto. Si pozrite to moje video na mojom kanáli. Brloch denníka N, sa, ale to z rudu. Synagoga satana. Potom na mojom kanáli hlavnom si pozrite.
To je čo? To sú satanisti. Toto je niečo neuveriteľné. Normálne drzosť, ty kokos. Fašistické špiny. No. Takto si to dovolia. Takto si to dovolia. One. Takto si to dovolia. No ale toto, čo som chcel povedať. Daj ty pozrieme štatistiky. 1060. Dobre. Zakoľko nám aj chat, len chcem ukázať teraz spis Dybíky, čo mi prišiel, hej, lebo musíme rozšíriť sťažnosť, tu je obsah spisu, pozri sa, hej. Teraz mi doručili, lebo mňa už tvrdo obvinili, že ohováram Dybákovú. Takže dnešná relácia nebude slúžiť na ohováranie, ospravedlňujeme sa vopred, hej. Ideme analýzovať. To je právna analýza prípadu Dybíky, hej. Pretože Dybáková vystupuje ako novinárka. Keď niekoho ohovárate, vy musíte pred verejnosťou zničiť jej dobrú povesť pred verejnosťou, hej? Že proste to. Čiže ona musí dokázať, že požíva dobrú povesť, hej? Ako, takže my budeme musieť nájsť svedkov, ktorí sa vyjadria. A už máme. Má dobrú povesť, nemá dobrú povesť, čo robí, ako robí. Ale dôveryhodných svedkov. A my sme vymysleli, jak takýchto svedkov nájsť. Hej? Už ich máme. Áno. Aj v Amerike máme z New York Times výherca Pulitzerovej ceny. Áno. Aj toho zavoláme. Aj toho zavoláme. Nominant, alebo riadny výherca, ako riadny držiteľ Pulitzerovej ceny. My sme ukázali tomu, čo urobila Dybíky, jak tu obvinila Messi Martinka, že je konšpirátor. A potom, keď sa Messi Martinko dožadovala, aby mi ukázal, že kde, kedy, však vy viete. Ano. Keď toto videl, tento výherca Nobelovej ceny, ešte nebudeme ho hovoriť, ale to bude, pretože príde na súd, on povedal, takto sa zdehonestovať, však ona sama zdehonestovala. No? Toto keby v Amerike urobil nejaký reportér, však vy viete, ano. Obvinil niekoho z niečoho, ano. A miesto toho, aby ukázal na základe čoho hovorí, že je konšpirátor, a povedal, však vy viete, you know, toto by to proste je vymazaná. No. Lenže, viete, kto bude aj svedčiť na súde? Monika Tódová bude svedčiť, že toto, čo urobila, je absolútne dehonestujúce. Ano. Vagáč to bude svietiť. Bardy, Korda, predvoláme aj, jak sa volá, Hríb, ano. Pretože Hríb, Štefan Hríb, on keď toto videl, on bol zrozený. Toto je novinárka? No. Štefan Hríb, čokoľvek môžete na neho nadávať, no. On by si nikdy nedovolil niekoho obviniť z niečoho, že konšpirátor, bez toho, že by si najprv urobil research. No. Ak on chce niekoho obviniť, on si najprv urobí research, aby zistil, že tento dotyčný tu a tam má nejaké konšpiračné teórie šíril, tak on si spraví z toho poznámky a povie, pán dotyčný, vy ste konšpirátor. A on keby povedal, ja som konšpirátor, áno, tu a tu, dňa to a to ste zverejnil takúto akú konšpiráciu, dňa to a to ste zverejnil takúto akú konšpiráciu, takto by konal Štefan Hríb. Takto by konala Vagač. Takto by konala Monika Tódová. Monika Tódová by si nedovolila takéto niečo, ak by niekto povedal, že konšpirátor, by to mala zdokumentované. No. A títo budú vypovedať, áno, toto bola totálna neprofesionálna, toto bolo totálne zdegradovanie novinárskej povesti. No. Keď miesto toho, aby ste povedali, zdokumentovali, na základe čo hovoríte, že je niekto konšpirátor, a my povedali, však vy viete. To je totálne zdegradované. A oni takto budú vypovedať na súde. A my ich prvámko svedkov. Monika Tódová nebude môcť povedať, ale ja neprídem. Nie, polícia, príde si Moniku Tódovú. Vagač, nechceš prísť? Polícia, prídeš na súd. Ano. Korda, nechceš prísť na súd? Vypovedať? Polícia, na súd. A tak ďalej, všetky do jedného. Bardy, nechceš prísť vypovedať? Všetkých predvoláme a povieme, pán Bardy, čo na to poviete? A čo povie pán Bardy? On keby sa chce zastať, povie, ale tak to bolo v poriadku. Toto keby Bardy povedal, že toto bolo v poriadku, ako to má poriadku, však Bardy by sám seba zdegradoval. Ano. Keby toto Štefan Hríb povie, ale to bolo v poriadku, takéto jednanie Dybíky, však Štefan Hríb by sa zdegradoval. Takže napriek tomu, že oni nie sú priatelia Martina Daňa, budú vypovedať v jeho prospech. Ano. Aj Monika Tódová, ona není priateľka Martina Daňa, no.
bude musieť v jeho prospech vypovedať a potvrdiť, že to, čo urobila Dybicki, bola totálne neprofesionálna špinavosť, proste, ktorá žiadny seriózny novinár by to neurobil. Mm-hmm. Toto bude ich výpoveď. No. My z nich dostajeme cez otázky, dostajeme tieto výpovede a tieto všetky výpovede budú v prospech mesie Martinka, vážený. Viete, ako to bude parada, keď Korda bude vypovedať tvoj prospech? Darmo, kdyby keď bude, pán Korda, nevypovedajte v jeho prospech. A čo povie Korda? Ale to je v poriadku, čo urobia Dybicki? Áno. Však by sa zdehonestoval. Ale možno potvrdí praktiky, že aj on také používa. No tak to by potom, on by to nepriznal verejne na súde, však potom by bol vymazaný. No. Však to je, že oni sa nemôžu z toho vykrútiť. No. Odmietne vypovedať. Musíte vypovedať, pretože tu sa jedná nie o vašu túto, vlastnú diskreditáciu. Áno. Tu je o váš názor na Dybicki. Či vy by ste takéto niečo spravili? No. O tom, no. Takže takto by sme to navrhli. Vy hovoríš. Nemusíte vypovedať, ak inkriminuje sám seba, lenže tu sa nejedná o seba inkrimináciu ako na kriminálnom súde. Tam môžete odmietnúť vypovedať, ale toto nie je kriminálny súd. Takže takto, Dybicki. No. Toto na vás chystám. Ak potom, keď z New Yorku príde ten novinár, čo vyhrá Pulitzerovú cenu a tam mu ukážeme. A ten je ochotný prísť, že toto. Iba na letenku, že mu zaplatíme, áno, on príde. Áno, tak nepovieme, kto aby na... Ale povedal, že v rámci verejného záujmu. Áno. Aby sa videlo, aké prestitútky tu pracujú. Presne tak. Že toto treba vyčistiť, takéto novinárske špíny, ako morálne. A opozorňujem morálne, ne fyzicky, hej. Morálne, lebo vy keď morálne ukážete, toto je prestitútka, ktorá klame, šíri zlobu. A tento novinár sa čuduje, nedodržiava etický kódex. Ešte je tam zamestnaná. No? Toto keby niekto urobil. V Amerike, že okamžite. On letí okamžite, keby bol, však vy viete. No. Kde? No. Kde to predaj? V CNN, alebo NBC, CBS, ABC, všetky tieto organizácie, Reuters, alebo toto keby niekto tam povedal, takéto niečo, vy ste konšpirátor a povedal, však vy viete. No. Kde? Okamžite letí. Nikto by ho nezamestnal. No. Ako novinár by končil do konca života, by bol vymazaný. No. No. A Dybicki stále je reportérka. No. Ale čo, zavoláme aj riaditeľa Jojky. Zavoláme. Pán riaditeľ Jojky. No. Vy prečo ste nevyvodili na dôsledky, keď ste videli, čo urobila? A však vy viete toto? A z teatry zavoláme Bielika, nech príde vypovedať. Pán Bielik. Linharta. Aj Linharta. Pán Bielik, vy by ste to urobili? Vášho, keby ste mali niekoho, sa povedali, že je konšpirátor. A miesto toho, aby ste podložili na základe, čo ste hovorili, vy by ste mu povedali, však vy viete? No. Toto? No. Však, a on povie pán Linhart a pán povie, nie, ja by som toto nikdy nespravil, toto je vysoko neprofesionálne, toto je totálne dehonestujúce pre novinára. No. Ja by som to nikdy neurobil, takéto niečo. No. Je to totálny vrchol neprofesionality a dehonestácie celého novinárskeho stavu. No. Ďakujeme za vašu výpoveď, pán Linhart. Ďakujeme za vašu výpoveď, pán Bielik. A všetcím takto. No. No, to bude. To bude show pani Dybicki. Na toto nepočítala. No. Ona si myslí, že povie, Martin Daňo znížil moju povesť. Ty si si znížila svoju povesť svojou idiotinou, svojou neprofesionálnym prístupom. Ty si si znížila, ty si totálne zrujnovala svoju povesť. A potom to súdnom pojednávaní, keď títo svedkovia prídu vypovedať a z New Yorku, keď príde vypovedať ten výherca Pulitzerovej ceny, si skončila vo všetkých médiách. Tak. Si skončila, pretože povedal, budú že... idioti títo, ak by teba naďalej zamestnávali Dybicke. No, však počka. A povedal, že robí prednášku, kde budeme my zeseť vedľa neho. Hej. Však bol totálne zrozený, že ako to, že ona ešte zamestnaná. No. Ja som sa pýtal, ona ešte zamestnaná? Áno. Čo? No. Unbelievable. No. Unbelievable. No. In United States... She would be finished. Tak. She would be finished. Never would work again. Never. Toto mi povedal. No? Však počkajte. Toto bude sranda. Toto sa tešte sa na to súdne pojednávanie. A požiadame
nech sudca dá väčšiu miestnosť, ale dopredu požiadame, nech všetci prídu pozerať. Však tak, na Kuciaka, tam, lebo to, ne, no. Tam bude, toto je, to bude v Senci pojednávanie, okresný súd Senec, bo policia Senecka to rieši, lebo bratislavskí policajti to nechceli, to je hodili naspäť. Takže Senci! A tak máte tam nejaký futbalový štadión alebo čo, lebo to sa dá zavolať, lebo to bude historický prvý proces, hej, kde oficiálne sa deklaruje prestitúcia. Áno. Tak, dokázaná, že je prestitútka. Takže vážna, Dybiki, tak sa teš. Áno. Teš sa, Dybiki. Alebo si nájdi nejakého viercu Pulitzerovej ceny, ktoré povie, áno, pán Dybiki, toto je v poriadku. Takto sa to robí. Keď obvinete niekoho, že je konšpirátor, áno, to stačí povedať, a však vy viete, tak sa to robí. Nenájde takého svedka, pretože takúto idiotinu by si nedovolil žiadny seriózny novinár svedčiť a povedať. A tu sa iba Dybiki. Tu je spis, hej? Nebudeme listovať celý, ale zásadné pása, že pozri sa, dali mi spis a pozakrývali údaje, hej? Áno. Ja som zvedavý, či aj v Kuciakovom spise sú pozakrývané údaje. On nemá čo zakrývať údaje, policajt, hej? Však to ešte dám sťažnosť. On mi dá dať všetky údaje, hej? On mi dá všetky údaje. Ja ich už aj tak mám, vieš? No. Ale on nemá čo zakrývať údaje. Áno. Však ja dám na to sťažnosť, hej? Moje údaje nezakrie, ale jej údaje zakrie, hej? To čo to je za drzosť? Primitív, hej? No. Pozri... No, tu je výpoveď, počkaj, tu je výpoveď Dybiki. Dobre, Počkaj, štatistika je dobrá. Poďme najprv toto tu. Tu je poučenia, všetko, hej, ale tu si pozri zásadnú vec. Tu je výpoveď, ale ešte predtým, ak dočítame iba jednu pasáž, tu sa pozri, keď dávala ona na trestné oznámenie, to robila tá advokátska kancelária Bakala Burďurček. Jeden je teraz šéfov na verejnom obstarávaní, úradu verejného obstarávania. A druhý je štátny tajomníkov na ministerstve financií, myslím, hej. Ukončili advokátsku kanceláriu, nechali tam svoju takého bieleho koňa tam robiť, hej. A oni išli na tie štátne úrady. A oni zastupujú Dybiki. AKBD, Bugala, Ďurček, hovorím. Jeden sa stal medzi tým šéfom úradu pre verejné obstarávanie. A druhý štátnym tajomníkom ministerstva financií, hej? Takže tak toto má advokátsku kanceláriu, bohatú, silnú, vláda, všetko to ovláda. Ale pozri sa, keď písali trestné oznámenie, z čoho som bol podozrivý? Daňový podozrivý. Z nebezpečného vyhrážania, z ohovárania, z nebezpečného prenasledovania, z výtržníctva, z podnecovania, krivého obvinenia alebo iného trestu. Toľko trestných činov, čo mne tam alebo dali. Alebo iného. Ano. Akého iného? To je jedno, oni ma zavreli. Takže toto je výsledok relácie, takže tak, komediálne relácie. Áno. No však uvidíte, Dybiki. No. Keď tí svedkovia, no však to tak bude. A tu dala všetko, hej, dôkaz. A tu sa pozri, jak Dybiki vypovedala. Toto ešte málo kto vie. Tak to budeme čítať, možno aj raz skúsiť ako spis. Uvidíme, ale pozrite sa tu. Pozrite, čo? Pýta sa aj policaj. Toto, teraz som to čítal, keď si rozprával. Otázka vyšetrovateľa. V zápisi si o trestnom oznámení, počúvaj ma. Podanom dňa 18.1. je uvedené, že ste predložili prokurátorke ako prílohu USB kľúč, na ktorom je niekoľko videí zachytávajúcich oba rozhovory v kompletnom znení bez akéhokoľvek strihového zásahu. Po otvorení tohto kľúča sa na tomto nachádza jedno video, kde je po prehratí zrejme, že niektoré časti sú bez zvuku a niektoré zachytávajú rušivý šum. Disponujete aj kompletnom... Čiže ona hovorila, že ja som dačo jej robil, lebo to ešte potom, že sa mala niečo odohrávať, ale není ani zvuk, nič. Ale my máme ten zvuk, ano. A my máme tú náhradku, kde hovorí, a však vy viete. Áno. Vy ste konšpirátor, keď sa domáhal, a však vy viete. Ale oni mňa teraz stíhajú za ovaranie a že som mi povedal, že budeme nahrávať zľadať špínu. Pozrite tu. Na tomto USB, teraz ona hovorí, hej, Dybiki hovorí, na tomto USB je jeden záznam zložený z viacerých videí v súčasnej súslednosti. Niektoré časti sú ako keby bez zvuku, ktorý na tzv. Druhej stope, keďže televízia robí záznam na mikrofón a súčasne na mikrofón kamery. To, kde je zvuk, je nahrané na mikrofón, to, kde nie je zvuk, je nahraté na mikrofón kamery. Švrčanie je znakom, že som vypla mikrofón. Čiže ona teraz mňa obviňuje, že som jej niečo povedal a že nešiel mikrofón, chápeš? No, takže... Alebo som jej nič nepovedal a iba simuluje tá Dybiki. Pokúsim sa doložiť policii zoznám o vyššej zvukovej kvalite, avšak považujem za veľmi dôležité dodať, že nie je môjim záujmom akokoľvek manipulovať obrazom ani zvukom. Nie je záujmom, ale manipulovala. Nie, ale manipulovala. No. Preto sa v danej situácii cítim poškodenou. Čiže ona, jasné, ona chcela iba odvrátiť pozornosť, aby sme neukázali ako širiteľku klamstva. Áno. Preto dala na mňa trestné oznámenie. A neprofesionálna, totálne zdehonestujúca. To je typická ženská praktika. Áno.
urobiť z teba útočníka, vyhražateľa, ohovarača, len aby seba zakryla, aká ona je žumpa. Aká je proste, aká nekompetentná, aká idiotská novinárka, keď povie, a však vy viete, no. Toto! A no. Takto to teraz zakrývať? No. Nie, ide sa na súd, svedkovia budú vypovedať, aká je to žumpa, tak. Novinárska žumpa, neprofesionálna. Otázka vyššie to. Povedať, a však vy viete, no. Toto, na základe tohoto, ide o niekom hovoriť, že je konšpirátor? No. Ty žumpa. Otázka vyšetrovateľa. Na strane 13. zápisnice uvádzate. Povedal svojmu asistentovu vetu približne znení. S vami som skončil. Počkajte, uvidíte, aká špina na vás bude. Viete situáciu podrobne vysvetliť? A Dybiky hovorí. On sa blížil ku mne a nepovedal tu asistentovi, ale myslela som tým, že povedal prítomnosti asistenta, ako jej asistenta. Ano. Oni išli vedľa seba, boli bezpečne vedľa seba a povedal to na mňa, že s vami som skončil, počkajte, aká špina na vás bude. A že to, tým som sa aj nebezpečne vyhrážal, chápeš to? Nebude špina, ona je špina. Špina, no. Na ňu netreba žiadnu špinavosť, ona je špina. No. Však takto špinavosť povie, a však vy viete, však to je to čo toto je? Ale toto tu čo toto je? A však vy viete. Pani Dybike, a však vy viete. A pozri. Po prečítaní zapisnice žiadam upraviť formuláciu. A tu pozri sa, všetko upravuje, pre všetko preformuláva. Hej? No. Chcem doplniť vyjadrenie Daňa. Odborná téma, ktorú my vypracujeme bez toho, aby sme museli diplomovú prácu robiť, bude genetika Dybiky. Genetická výbava aj rodiny. Hej. Jej DNA kód na 3 generácie a 10 dopredu. Odpoveď od Rudo Flavaského. Takže spravíme DNA testy na porovnanie, či ten syn je ozaj syn. Dobre, nebudeme teraz detičky rozoberať, hej? Detičky idú bokom, to lebo ešte povedia, že one. Detičky budú predmetom riadneho potom policajného vyšetrovania. Áno, to potom DNA. Teraz nechceme, deti sú bokom, toho sa netýka nášho sporu z Dybiky, hej? Aj keď sú súčasťou teoretickou, hej? Ale ona to zase dezinterpretovala. Áno, lebo ona povedala, my sme to vysvetlili, že to je prospech jej detí. Ano, prospech. Lebo ona povedala, že my sme povedali, že odoberieme DNA a sa bála, že niekto chytí DNA ale nie, na tak, ulici jej syna. Ale nikto by živote ako nás určite. To by len v jej prítomnosti, no? V jej prítomnosti, no? Za jej súhlasu, pretože no? Sme jej robili láskavosť, no? Tak preto sme sa však, keď robíme láskavosť, určite bude súhlasiť s odobrom, no? Odoberom a tak by sa to odobralo, odborník by odobral, kde by jeden vzorok ona dostala a hneď by nám dal vzorok. Takže no? By nebolo, že my sme si nejaké vzorky sami vymýšľali. Kontrolný vzorok by ona mala, my by sme mali kontrolný vzorok. A ona si dá spraviť DNA, my si dáme spraviť DNA. A tu rozširovali no. Trestné oznámenie a tu pozri, že stíhajte Daňa, dajte ochranku Dybiky, na čo? Jeden sa podvolil, nechce povedať, ale sa červenila. Jak som nebol druhý zúfalý, nechcem ju zachrániť. Takže ona potrebuje ochrankárov, nepotrebuje, ona potrebuje ochrankárov, ona potrebuje Dybiky, potrebuje pipiky, hej, a také, že svojho. Áno, však toto je komediálny kanál, tak sme robili srandu. Počujem vám, my za situácie na kolene vymyšľame veci, hej? Áno, čo nás napadne, tuto si pijeme, víno pijeme. Vopred v relácii napísané komediálna satirická. Pod týmto videom je napísané satirická komediálna, hej? Ano. A oni tu, policajti stíhajú, nestíhajú vyšetrovať vraždy. A pijeme víno, alkohol pijeme, zabávame sa, srandu robíme. Áno. A ona ide z toho robiť kriminálny dosť. To je, keby stíhali tú reláciu 7 teraz, alebo čo? No. Táto nestíhajú 7, alebo toho idiota prefetovaného, no, jak sa volá, prepitého, no. Čo robí srandu, alebo zomri stránku, zomri. Aktuality, čo teraz platia. Poštar Jano, jak sa volá. Gorduliš. No. Gorduliš. Toho nestíhajú, hej? To idiotka. No. To proste, ona len chce zakryť svoju neprofesionálnu. Ona si uvedomuje, že ona sa hodila strašne. Tu je trestné oznámenie, áno. Martin Daňo môže svojim konaním a vystupovaním vo videopríspevkoch naplňať skutkovú podstatu trestného činu podnecovania, nakoľko podnecuje sledovateľov svojich videopríspevkov na šírenie videopríspevkov, že podnecujem na šírenie. Takže šírte toto video, šírte. Podnecujeme. Podnecujeme na šírenie videí. Áno, šírte toto. Už aj mňa bude on, lebo Vasky povedal, podnecuje na šírenie videí. Ale počkaj, jaké videí? Ja podnecujem na šírenie videí, v ktorých sa mohol dopustiť trestného činu ohovárania. Mohol. Čiže ohovorím a potom poviem, šírte, bum. A dá 20 rokov do vlasy. Ohovárane.
akého varenia. Zároveň Martin Daňo podnecuje fanúšikov na závažné porušenie verejného poriadku, a to tým, že nabada sledovateľov jeho kanálov na internetovom portáli YouTube, aby šírili videoprispevky, ktorých môže dochádzať trestnému činu ohovárania. To je... Ale čak, jak ja viem, že ohováral, keby si to zrobili srandu. Si robíme srandu, ty krava sprosta, srandu si robíme. Jaj. No. V neposlednom rade treba uviesť, že okresný súd Bratislava 1 uznesením 20. Martinovi povinnosť odstrániť zmenené video, hej, šiby, ryby, dybiky, hej, toto, nakoľko už konštatoval, že vyjadrenia želaného týchto príspevkov samotné alebo diskusie iného súdu sú spôsobili zasahnuť a podľa názoru súdu aj nepripustným spôsobom zasahujú do práv žalobkyne. Hej. Kto je ten vyšetrovateľ? Toto je na psychiatriu. On ju mal poslať na psychiatriu. Paranojná. Však toto je čistá paranoja. No. Ona patrí na psychiatriu a nie k vyšetrovateľovi. No. A nie na súd. No. Tak dáme podneť, nech ju preverí psychiatér. Však toto takéto oné. Je tu, jasne si robíme srandu. A toto pozri sa. Každý z označených a doložených videopríspevkov na USB kľúči je zverejný na internetovom portáli YouTube a obsahuje značné množstvo hodnotiacich komentárov a vyjadrení na adresu oznamovateľkovi. V každom z týchto... Áno, hodnotíme, áno, hodnotíme. Ale my hodnotíme na základe idiotského, ktoré sme sa dozvedeli. Presne tak. A hodnotíme na základe tej idiotiny, keď novinárka povie... Uh-huh. Na niekoho, že je konšpirátor, a keď ten sa dožaduje na základe, čo to povedala, povie, a však vy viete? No tak toto hodnotím ako idiotinu. No, preto ste konšpirátor, idinotiu. Daňo, lebo tu ste povedali nepravdu. Áno, povedať... mala vzoch to chladovať a nie povedať, a však vy viete? No, jak ja... Toto hodnotíme ako idiotinu. A to, za toto bude nás obžalovať, že my to hodnotíme ako idiotinu. No. Áno, pretože to je to idiotina. No. A je to nekompetentnosť, je to obyčajné dehonestovanie celého novinárskeho stavu, a to prídu vypovedať. Všetci novinári by mali byť na nohách. Budú vypovedať. A odsúdiť konanie Dybiky Jany Krčenko Dybakovej. Odsúdia to, to bude zjavné z ich výpovede na súde. Presne. Pani Dybiky. Presne. To bude zjavné z ich výpovede na súde. A to bude hodnotiace, ako to napísala? Áno. Hodnotiace. Komentáre. Hodnotiace komentáre. To bude hodnotiaca implikácia ich výpovede, že vy ste obyčajná... Pobelica. Však to je to napísané. V každom týchto príspevkov je oznamovateľka napadaná a osočovaná zo strany Daňa výrazmi ako... Pobehlica, zruda, budete vždy len špina, najväčšia prestitútka, ano, zruda. Áno, prestitútka, špina. Menom Jana Krešťanko Dybáková. Žumpa, striga, širiteľka fašizmu. Je vlastná hlúposť ju zničí. Širiteľka lži, pani Dybáková. Ja pred vami nebudem utekať nikdy, ale vy budete utekať predo mnou. Oche chuda. Presne tak. Potom, po týchto výpovediach ano. Novinárov a po tej výpovede toho novinára z New Yorku, ktorý vyhral túto Pulitzerovú cenu, to bude. Toto bude presne ako... Áno, oche chuľa. Zruda. Oche chuľa. Budete utekať. Budete utekať. Áno, budete utekať. Pretože tie výpovede budú jasne na vás poukazujú ako totálnu idiotku. A teraz pozor. Presne tak. A pozri teraz tú cenzúru. Tak. Pozri. V neposlednom trabe treba uvieť, že Daňo ako administrátor uvedených kanálov spúšťa aj podnecuje diskusiu k osobe oznamovateľky. Že ja spúšťam diskusiu však áno. A nemáme diskutovať? Keď takúto idiotiu niekto povie, a však vy viete, no tak toto je... Však to musí byť... Toto musí byť k tomu diskusie. Ja nikdy diskusie neblokujem. Celoštátna diskusia aj v Čechách, aj na Slovensku, keď toto videli, sa zhrozili, ako toto je novinárka. No. Toto je novinárka. Tak musia diskutovať, aby druhá takéto niečo nespravila. Áno, že skús diskusiu. No áno, a ešte bude diskusia. Počkaj, keď vypovedajú svedkovia, to ešte bude diskusia, že prišiel z New Yorku vyhecať Pulitzerove ceny a takéto správanie to totálne zavrhol. No. Čo urobila Dybiky, totálne zavrhol. No. To bude ešte diskusia. A potom čo, pôjde trestné oznámenie? Vlastne tam, kde prišiel tam z New Yorku a tuto vypovedal, že ja som tu tárala z prostosti, ano. Že som dehonestoval celú noviazku profesiu a o tom sa bude diskutovať. To bude na trestné oznámenie? To bude na psychiatriu. Na psychiatriu, pani Dybike. A vôbec tento vyšetrovateľ má poslať na psychiatriu. No. Na psychiatriu, nie
Nemal to pod... Sledovatelia, áno, videopríspevkov tak môžu voľne uverejňovať svoje komentáre ku konkrétnym videopríspevkom. To je ale novinka, že voľne môžu diskutovať o sebe kresťanku. Ďalej je potrebné uvieť, že Martin Daňo ako administrátor uvedených kanálov, a to kanál YouTube, má možnosť diskusujúť článkom nespustiť, respektíve zakázať takúto diskusiu. Áno, ako denník N. Áno, alebo aktuality. Prečo by sa zakázali? No? Prečo by sa zakázali? Nech ľudia si vidia a okomentujú. A mohol by tak zabrániť jednak zásahu do osobnostných práv oznamovateľky a jednak páchaniu ďalšej trestnej činnosti. No ja, po tom to, čo ste urobili, pani Dybike, že ste povedali, a však vy viete, už nemáte žiadne právo. Dobré. Už nemáte žiadne právo. Ste sa dehonestovala. Totálne ste sa zdiskreditovala ako novinárka a teraz vy nemáte právo toto schovávať, túto dehonestáciu. Túto totálnu diskreditáciu, ktorú ste, vy sama ste sa zdiskreditovala. Nie Martin Daňo, nie ja, vy sama vašou idiotským správaním, keď si povie Martin Daňovi, a však vy viete. Vy ste konšpirátor, a kde? Čo? A však vy viete. Takú toto, totálna diskreditácia a teraz to bude všetci vedieť. Celý svet to bude vedieť, aj v New Yorku to budú vedieť. No. Takže tak, dobre. No. A čo je tam ešte? A túto to pokračuje. Počuje, toto je dobre, toto je dobre. Mm. Ďalej potrebujem, že YouTube má možnosť diskusiu toto. Tu je to. Oznávateľky a jednak páchaniu ďalšie. Predmety v diskusiách boli so zmenom oznávateľky spojené napríklad slovné výrazy a vulgarizmy. Sedlačka, sliepka, predhentou dybakov, skorumpovanou uplatou, skorumpovaná schizofrenička, šetka, špina, je to žumpa, pízda, primitívna sedlačka, je to kunda, devka, debilizmus tejto novinárky. Tak to vy ste komentovali, to sú vaše príspevky. Je to obrovský hlupá, hlupá hús, jemnutá piča sprosta, iná primitívka, štetka odporná, morálna spodina, a však to ľudia... To, čo oni videli realitu, ja som nezostrihal. Áno. Videli realitu, čo robila v parlamente a toto ich prvé slova napadli. Áno. A to každého napadnú tieto slova, keď to vidí, čo urobila. Štetka odporná, morálna spodina. Dybakovej bych zakázal dýchať slovenský vzduch. Odpad, narušená chudera. Dybaková si jedna preafektovaná chladná žena. Niečo jednoducho nechutné. Dybaková je zakerná a podlá bytosť. Občianka Januška Dede alias Drbáková, je voľná žena, radodajka, pobehlica, prostitútka, v jednom. Áno, vidíte, jak si sa zdehonestovala sama takýmto idiotským správaním, keď poviete, že tu je konšpirátor a keď on, miesto, aby si to podložili, poviete, a však vy viete. A však na súde to budeme dokazovať. Tak, áno, slovo jediné, ktoré... to dokáže uniesť v slovenskom jazyku, je kurva. Je rovno ju popraviť. Zrudá, hnusná, je tu bezcharakterná, odporná osoba, Dybáková. Nech schápe do rána aj s deťmi, kurva špinavá, vyjebaná. Ale to ja som nepísal, to písali ľudia. Hej? Áno, to je ich názor. Ale keby nerobila... Takéto špinavosti, čo ona urobila. Ale keby nerobila zlo. Áno. Na papeža by niekto toto napísal. Nie. Na svätého muža, na kufu by toto napísal niekto, že z kap kufa. Hej? Nepácha svinstvo, tak nikto na ne také nenapíše. Ale mám novinu. Keby takéto niečo urobil Korda, však vy viete, aj na neho by takto písali. Ano. Keby takéto niečo urobil... aj Todova. Todova, aj na ňu by písali. No, na každého. Áno, na Vagač, keby takto práva by tam prišiel, niekoho obvinil. A viete, aké mne spraví chodia od tých silneškarov? Tiež rozbijú mi huby, zabijú ma, toto, hej. Odkedy sme toho aj Kostera začali robiť, hej. Keď ste videli, aké tu sú útoky, hej. A ja čo dávam trestného znamenia každého, že to by som sa nedopísal dennodenne, hej. A mne nadávajú. Ale musíme to zniesť. Ano. Lebo keby sme to nerobili, nemali by sme útoky. Ano. Čiže my, tým, že niečo robíme, my vstupujeme aj do rizika, že niekto nás aj útočí proste. Ano. Ale sme z toho uzrozumení, hej. No. Hej. Takže, pani Dybike, teraz vidíte, a nie Dybike, všetci novinári. Ak urobíte to, čo Dybike urobila, že obviníte niekoho, že je konšpirátor a nebudete to mať podložené, tak potom očakávajte, čo sa Dybike stalo. No. A keď poviete niekomu, však vy viete, preto žiadny novinár to nikdy neurobil, ani to nebude robiť, takúto idiotinu, že by niekoho, nejakú sprostosť by na niekoho povedal a bez toho, že by mal to podložené a povedali, však vy viete. No. Toto, a však vy viete, toto je odpoveď. No. Tak, toto môžete čakať všetci novinári. Nielen Dybiky, všetci novinári, pretože to je
totálna dehonestácia. Čiže uvedené aj z tých komentárov značí, že konanie Martina Daňa už do značnej miery poškodilo vážnosť oznamovateľky u spolobčanov, až poškodilo jej meno v zamestnaní, v rodinných vzťahoch, čo oznamovateľka vníma ako vážnu újmu a s poukazom na verejné vyjadrenia vo videopríspevkoch na Martina Daňa. No. V tejto súvislosti je ďalej potrebné uvieť, že Daňo inkasuje vo zverejnených videopríspevkoch finančné príspevky za videopríspevky, ktoré šíri. Lebo ona chcela po mne 50 000 eur zaplatiť. Že toľko som zinkasoval, že no, to je ešte málo. Počkaj. Inkasuje, okrem toho, že videopríspevky majú potenciál ohrozovať verejný poriadok a diskreditujú osobu žalobkyne, ide o Martina Daňa o jeho zárobkovú činnosť. Čiže my nič nerobíme, na Libiku čakáme. Dobre, celý rok som si ju nevšímal, 5 rokov som si ju nevšímal, až dokedy ona si nevšímala. Áno, my sme za ňom nechodili, my sme Martinko za ňom nechodil. Nič, z rúdu. Nikdy, my sme na ňu kašľali. Dalo by sa povedať, že hlavná zárobková činnosť Martina Daňa je závislá na šírení nenávistných videí k rôznym osobám verejného a neverejného života. Jediným z posledných terčov atakov Martina Daňa je práve oznamovateľka. Čiže ja žijem iba zo svinstva. Takže ktoré... on povedal, pani Dybike, poďte sem, Ale však logika. Aj ten lekár... keď lečí rakovinu a toto, tiež je z choroby. On odstraňuje chorobu, ale zároveň zarába, aby mohol žiť. Hej? Čiže my tiež odstraňujeme chorobu, rakovinu tejto spoločnosti. Tak my len ďakujeme, že vy ste ochotní to podporiť, lebo ten chorý pacient tu v podobe Dybiky si nevie zaplatiť liečbu. Hej? Alebo to, ale toto nie je len chorý pacient, to je choré Slovensko. A vďaka vašim príspevkom, čo posláte tu, do takže tak mne, tebe, tak, môžeme odhaliť chorobu a rakovinu tejto spoločnosti. Hej? Čiže či nám vás tu pošlete to, my len ďakujeme, lebo môžeme zaplatiť elektriku, telefóny, tak budeme aj žehnať, počkaj, baterky. Budeš žehnať za chvíľku, teraz ešte dočítajme. Požehnáme a všetci budete požehnaní, čo nám vaše prispievate. Vaše príspevky finančné, čo nám tu prispievate, za chvíľku prečítame, ty požehnáš, keď chceš. Už som to zredukoval s Rudom, lebo vedľa nadávali, že ti tam nadával, to nenadával, každú chvíľu žehnal. Tak pošlite nám príspevky. Vy vlastne cez nás liečiť túto spoločnosť a my ju vyčistíme s vami, hej? No. Hovorím nie fyzicky, že by sme niekoho likvidovali, hej? Lebo to nie je naká. My nikoho nepodnecujeme. My ukazujeme iba realitu. Realitu, ktorá je tu dennodenne pred nami. Tú špinu ukazujeme. A to, čo sami ste iba tušili, hovoríme s rozumiteľnou rečou, hej? Jak sa to tvoria správy, jak sa to manipuluje, toto, jak tu bohatí ľudia si nakúpia médiá a potom cez nich šíria správy, aké chcú, hej? A my sme vinní, čo tu je? My podnecujeme. My iba otoráme ľuďom ukazujeme, oči, ukazujeme, ako to ozaj je. A ľudia, je. Keď sa spamätávajú a vidia, že 30 rokov žijú v klánstve, tak sú nasraní. Áno, sú nasraní a potom si to takto ventilujú. No. Takže kto je tento vyšetrovateľ, že ju neposlal na psychiatriu? Toto je vec psychiatrie, lebo ona fantasmagorí. No. Tu pozera našu komediálnu reláciu a nás to fantasmagorí. No tak... No. A tu počkaj, tu ešte písala, že mám také vily obrovské, alebo čo? že strašne bohatý som. Počkaj. No tak potom treba tam poslať exekutora na tú vily. Na tie vily. A hotovo. Takže, pani Dybike, dostajte nie 50 000, ale 100 000, ale tú vilu musíte najprv nájsť. Taký Jan Mihok je poslal správu. Má už začína straty špina. Áno! Juraj Čierny, bolševická chudera. No a za to ja mám byť stíhaný, rozumieš, že je toto adresa. A ja som nepovedal Čiernemu, že je bolševická chudera. Hej. Daniel Mičko, a možno videli v tej večeri iné správy, nie moje, hej? Ano. To nemusí byť priamo. Fuj, ty Rina, asi bar silno zmizli zo života verejného. Pravda je, že si špinavá si. No, áno, z verejného života, áno, z verejného takto už by bola dávno prepustená. Pani novinárka, je mi z vás a vašej práce na grz. Hanbite sa s vedomím, že na vás budú hanbiť ešte vaše vnúčatá. Presne tak. Čiže preto ona sa cíti ohrozená, lebo vidí, že jej imperium chradne a padá. Imperium lží padá. A preto sa ona bojí. Áno, sa dehonestovala. Ona sama seba dehonestovala. Nikto ju nedehonestoval. Miro Baranovič, ďakujem. Zdravím. No, celkom trápne to bolo zás. Najkôr som videl len to vaše video s Daňom, ale potom som si pozrel celé video od neho, nezostrihané. Moje nezostrihané. Takže takto sa robí klánstvo a balamutenie ľudí. Čo vy ste vlastne za človeka, novinárku, ženu? Čo dokážete, že dokážete takto špinavú zavádzať a klamať? Fakt sa nehanbite teraz, keď ju je na vás natočil ten Daňo a má sledovanosť ešte 40 000 ľudí, čo je neuveriteľné. Necítite sa trochu hlúpo a trápne? Ničíte novinárčinu a dehonestujete toto poslanie a remieslo. Ostuda. Presne tak. Presne tak. A za pravdu ona nám dala presné oznámenie.
Dybika, necíti sa hlúpo a trápne? Každý taký človek je slušný človek, čo je sklamaný z vašej práce. No. Patrik Patriček, na každú svinu sa vozí aj na Šorošovú štetku. No. Vy fakt nie ste v poriadku, špina. Áno, nie je v poriadku. Špina, to odzývajú. Špina, áno, to len... Špina. To treba aj na psychiatriu, ona, a nie na súd. No. Brániť niekomu prístupu k voleným funkciám, vy špina, toto, kasta, ano. Martin Daňo jediný, čo toto píše a toto, hej. No. Kristián Stojlov, vieš o tom, že si odpad, aj sel bandou, ktorý lížeš pety. Čiže toto je chodilo, ano. Hej. Kresťanko D, a keď len tak troška, tak ten smrad sa dá vydržať. Vaše reportáže plné hlupých ironických pripomienok poslancov sú v poriadku, lebo ona robí, čo aj z Gašparoviča si robila srandu, že prebrptala, hej. Ale iní jej nevadia, hej. Ona si vybrala svoje ciele. A takže my sme nastavili zrkadlo, Dybike. No. My sme nastavili zrkadlo a ona sa ho videla a nepáči sa jej, čo vidí v tom zrkadle, ale to je realita, Dybiky. No. Takže, uboha, tupá krava. Držím Daniel palce, vy ste na smiech. Chorá žena normálne. A pozri sa, všetky dali do spisu. Toto sú... Hej? No. Chor... A tu som bol ja vypovedať, čo som nechcel vypovedať. Mm. Hej? A tu to zase píšu. Odstúpenie trestné oznámenia. No a tu odstúpili, lebo Bratislava to chceli zastaviť a prokurátor dala príkaz dať to do Senca, aby Senci to stíhali. Hej? No. Tak toto prešlo do Senca, predvedol aj svedka a počkaj, príde... A ešte ti poviem, jak zisťovali Budík, či mal... Počujete, primátor Trenčína ide vypovedať do Nitry, do Senca teda, hej? A pýtali sa ho, že či má Budík s kamerou a či si filmoval Dybakov rybníček. Tak on, keď to má, on to neprizná. No. Vy idioti, čo sa ho vôbec pýtate na to? No. Ty by si priznal, keby si mal Budík s kamerou a spravil si video? Ty by si ho nepriznal? Tak ja stavím, že to neprizná. No. Čo sa také sprosto si pýtate? Áno. Zádosť o preskúmanie pri postupu policajta. Či má Budík s chytou kamerou? Jasne, že má, ale on to neprizná. No. Tam mali spraviť domov prehádku, by ten Budík našli, ale takto... Juder Marek Mezej ma stíha, hej? Mm. Marek Mezej, prokurátor. Takže tento. Marek Mezej. Nie, aby ju poslal na psychiatrické vyšetrenie, ale... Takže takto, Dybiky. Uznesenie. Tu začali trestné stíhanie, hej? Že začínajú stíhať. To bolo 19.9.2019. Mm. Sabo, vidíš, tento to vyšetruje... Uh-huh. Vonom, ale počkaj, ideme... Prečo nepošli na psychiatriu? No a teraz ideme na druhú časť spisu, vydrž. Počkaj, druhú spisu. Toto je druhá, je dobrá tiež. Počkaj, toto tu budíš. Dybakova. Tu už za chvíľku začne mať hrubku spis, jak kuci ako spis. Kde mi toľko dáme, doktore? No tu je uznesenie, počkaj, to si rybničko vypovede, ideme, dobre? No. Rybniček a kameraman a šéf Jojky tam bol vypovedať. Všetci už aj šéf Jojky bol vypovedať. Áno, a prečo neprepustil? Toto my sa pýtame šéfa Jojky. Pán šéf Jojky, prečo si už neprepustil, keď takto ona robí reportáže, takéto dehonestujúce reportáže robí? No, tu DBQ zase vypočuli, po obvinení, po znesení obvinenia zase vypočuli, počkaj, aký tu je dátum, 3.10. Ináč, po začatí trestného znova ju vypočuli a mňa na úkol nezavolali, aby ja som mohol sedieť a DBQ sa pýtať. Toto chceme tam prísť, aby ja som mohol DBQ konfrontovať. Tak potom podaj sťažnosť, nech ešte raz ju vypočujú. A tu, pozri, ako som uvedla, moje meno je Kresťanko Dybaková, som novinárka s dlhoročnou skúsenosťou, na TV pracujem od roka 2002. Svoje povesti chcem uvieť, že nie som si vedomá žiadnych opravných sťažností výkonu svojho povolania. No tak teraz má sťažnosť, teraz má sťažnosť a tá sťažuje o tom, že si obvinila Martina Daňa, že je konšpirátor a miesto, aby si to vydokladovala, si povedala, a však vy viete. No. To je tá sťažnosť. No. Doteraz si nemala sťažnosť, teraz máš sťažnosť. Po incidente Národnej rade, ktorý sa odohral 17.1. som zaznamenala enormný počet videopríspevkov, rôznych odkazov a iných verejne publikovaných materiálov s veľkým dosahom na verejnosť. Takže už máme silu. No. Ktoré z môjho pohľadu výrazným spôsobom narušajú moju povesť v profesionálnej oblasti. Ale ty si sama narušila svoju povesť, svoje osobe idiotinou. Ma zasahujú aj ľudský, keďže som matkou dvoch maloletých detí. Z profesionálneho hľadiska považujem za dramatický zásah do svojej dobrej povesti. Spochybnenie okolnosti môjho príchodu do TV Joj. Martin Daňo podsúva verejnosti nepravdivý obraz, že svoju pozíciu som získala na základe iných ako odborných a talentových predispozícií. Iných.
Považujem za dôležité uviesť, že počas môjho rozhovoru s teraším rejiteľom TV JOJ Rybníčkom nedošlo ani v náznakoch nejakým udalostiam, ktoré by mohli spochybňovať moju dobrú povesť a byť považované za nevhodné. Však sa nebude priznávať. Jasná vec, že nepovie do... O, ja som sa predrevkovala tam. To nepovie. To jasná vec, že to nepovie, aj keby to bola pravda. A tu je, no teraz, však viete, pozri. Napriek tomu Martin Daňo uvádza ničím nepodložené vyjadrenie, citujem, naštvaná je, lebo sme odhalili, ako sa stala reportérka cez postel s Rybničkom. Ja som jej povedal, že to decko, a tak ďalej, to decko nebudeme. Čiže je naštvaná, lebo som ničím nepodložil, že drevkúvala s Rybničkom. Ale však ona vie, čo robila. Áno. Však ona vie. Tak, pani Dybike, vy viete, čo ste robila. Však vy viete, čo ste robila s Rybničkom. Však vy viete. No. Aj Rybniček to vie. No. Takže na čo podloží? No. Keď sa nepodloží tu, že Martin je konšpirátor a on vie, no tak aj vy viete. No. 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 Nechápeš tu, že preto sme to robili na tomto komediálnom kanáli? Ano. Sme zrobili z vás totálnu piču, lebo ste totálna piča. Rada by som uviedla, že Martin Daňo sa pri zverejňovaní dokumentov nešití ani zverejňovania mojich osobných údajov, adresy trvalého bydliska, osobných údajov mojich blízkych, čím sú jasne identifikovateľní oni aj miesto mojho bydliska, ako môže byť. Takže zase ma budú možno miestom jej ataku. To by už len hľadali, rozumieš? Hej. Ale však nikto by to nezverejňoval, keby ona nedala trestné oznámenie na mňa. Ano. Ona dala trestné oznámenie, žaloby, hej. Ano. Však aj tak, keď na súd príde, tam sa čítajú data. Hej? Áno. Jak sa identifikuješ na súde, lebo keď predpokladá, že to dojde na súd, tak tam čítajú Jana, Dybáková, Bytom, Senec a tamto one, narodená vtedy a vtedy. To sa nedá vymazať, toto je verejný súd, to tam bude všetko prečítané. Takže jak ona vlastne pristupovala k tomu, a ešte čo ma budú obviňovať teraz, že osobné údaje zverňujem a moje osobné údaje čo? Hej? No. Takže takto. To je niečo neviem. To bude ešte sranda. Počkaj. Urážky, toto, tamto, ale ideme na výpoveď Rybnička. Urážky. Veď nikto nemá právo byť neurazený. Také právo byť neurazený neexistuje. Martin Daňo sa vo svojich vyjadreniach uvádza, že ste mali sexuálny pomer s Rybničkom v dobe, keď bol rejiteľom TV JOJ. Viete sa k tomu vyjadriť? Odpoveď Dybiky. Absolútne odmietam akýkoľvek styk, prípadne udalosť so sexuálnym motívom s týdajším rejiteľom Rybničkom. Počas však jasná vec, ona sa nebude tomu priznávať, ale ona vie, dobre. Ale ona vie. Pred nimi po ňom bola po celý čas miestnosti prítomná ďalšia osoba. Kameramán pridelený katrenou žurnalistiky FIUK. Na konci rozhovoru bol do kancelárie privolaný aj šéf-redaktor spravodajstva. A na konci rozhovoru. TV JOJ, Roland Kubina. Ale počas rozhovoru, ako dlho ten kameraman tam bol, to nepovedal. Ale tam hovorí, bol prítomný, že na minútu ju nestratil z oka. To ešte bude. No. Považujem za dvojité. Ale však oni, vieš, to už sa, keď sa dohodnú, však tak to ide. Vy viete, pani Zibáková, vy viete, čo ste robili. A ešte, aby raz neboli stiahni za krivé obvinenie. Jediný raz som ho telefonicky kontaktoval za účelom dohodnutia termínu pre rozhovor. Pri spomínanom rozhovore som už nemala ani dôvod kontaktovať Richarda Rybnička. Svoju pracovnú činnosť som koordinovala výlučne so šéfom redaktorom Rolandom Kubinom. Meno kamaréna bol Teodor Pasternák. Tak Teodor Pasternák. Bola som nutená, čo vám dala, že aké následky... Jaké následky mali príspevky Daňa? Bola som nutená odpovedať na množstvo otázok, ktoré nastolil Martin Daňo. Že aj ona, keď niekoho odčerní v televízii, tak ten chudák mu zničí život. Hej? Aj on musí, keď ona urobí falošný, podvodný, alebo hoci aj pravdivý príspevok, hocimkom, tak aj tamten musí riešiť kvanta otázok v rodine a všetko. Ten dotyčný subjekt jej spravodajstva. Hej? A momentálne nie som schopná vyhodnotiť, či opakovaná lží, ale nech povie, čo je lží. Či pravidelne podsúva mojim kolegom a nariadením nemohli narušiť môj doterajší obraz. V prípade môjho záujmu o iné zamestnanie... Tak ty si sama narušila svoj doterajší obraz tým, že si takú idiotinu povedala, že výrok, však vy viete. Daňa majú obrovský potenciál ohroziť moju budúcu kariéru. Pravde tak, kariéra mala by skončiť. Áno. Kariéra tvoja už nie, že ohroziť, už mala byť skončená. No. Nie, že skončí budúca kariéra, tá kariéra mala by skončiť v tom momente, keď si povedal Martina Daňa, že je konšpirátor a keď sa pýtal na základe čoho, a však vy viete. No. To mal byť koniec svojej kariéry. Výroky mohli ovplyvniť rozhodovanie šéf-redaktora v prípade mojej úlohy pri tvorbe tejto relácie. Áno, to už tvoje výroky, tvoj výrok, a však vy viete, s tým si mal skončiť svoju kariéru. Ohrozili manželský život? Výroky Daňa ohrozili manželský život? Udalosti, ktoré spustili výroky Martina Daňa, spôsobili stresujúce momenty vzhľadom na to, že sa objavilo množstvo rôznych odkazov. Mala som dôvodnú obavu, že sa niekto pokusí mňa aj moju rodinu odfotografovať, obťažovať. Dobre. Ale mala si... Dobre, mala...
Mala si, čo to je? Do obavu. Mala obavu, ale už tú obavu nemáš. No. Prečo tú obavu nemáš? No. Pretože to bola tvoja fantasmagória. Ano. Asi sa z tej fantasmagórie dostala. A klamstvo. A klamstvo, aby odpíkala pozornosť od seba na nás. Blúd, klamstvo, fantasmagória, pretože prečo teraz nemá tú obavu? Pretože tá obava nikdy nebola, toto len si vymyslela. Udalosť. Pretože keby si mala dôvodnú obavu, tie dôvody by tu stále bol. Ano. Tie dôvody, čo si uviedla v tejto výpovede, sú stále tie isté. Ano. Ale už nemáš obavu. Udalosti. Hoci dôvody trvajú. Udalosti poznačili aj môj manželský život. Bola som nutená objasňovať situácie, ktoré nikdy nenastali. Vysvetľovať klamlivé výroky. A moji príbuzní i ja sme sa museli čeliť opakovaným stresujúcim. Takže oni nevideli, že my si srandu robíme. Oni nevideli, že my tu... Takže to sú takí idioti, že nevedia, že túto sme vysielali na Takže tak. No. Komediálo kanály. No. Oni to nevedia. No. To sú tvoji okolí príbuzní takí idioti. No. Takže nielen ty si idiotka, ale aj tvoji príbuzní sú idioti. No. Si nehanbí sa takto dehonestovať svojich príbuzných? No. Čo je? Aký vzťah medzi vami a Martinom Daňom bol pred vašim konfliktom v parlamente? Pred skutkom môj vzťah s Martinom Daňom bol neutrálny. Ano. Nedá sa označiť ani ako kolegiálny. Dá sa však hovoriť o tom, že pri vykonaní môjho novinárskeho povolania sem sa niekoľkokrát ocitli na rovnakom mieste. Áno, a nič sa nedialo. Áno. Tak túto vypadá v tvoj prospech. A nič sa nedialo, ani nikdy by sa tomuto by nedošlo, keby si nepribehla, keď bral podpis od pána Starchoňa. A Starchoňovi tam začala... Vy dáte podpis Daňovi? Takémuto konšpirátorovi, širiteľovi nenávisti? A potom, keď sa pýta Daňo na základe, čo to hovoríte, a však vy viete? No. Toto je to zlo, čo si urobila. Presne. Ty špina. Slovne ma začal Daňo atakovať po udalostiach v parlamente, kedy som ho oslovila ako osobu vystupujúcej do politickej súťaže o prezidentský post. Následne urážky, klamstva, slovné ataky a ostatné výroky považujem za bezprostredný akt pomsty. Takže, tomu sa ale nepriznala, ale ja sa nikomu nechcel pomstiť. Že keď sa Daňo pýtal, že na základe čo hovorí, že je konšpirátor, to nepovedal. A ja som mu povedal, avšak vy viete. Prečo to tam a teraz nenapísala? Pozor. Bola vám pridelená policajná ochrana po incidente? Bezprostredne po incidente mi bola pridelená ochrana zabezpečená pracovníkmi NAKA. NAKA! A následne prevzali pracovníci ORPZ1, BA1. Chcem len uvieť, že nikdy nedošlo k situáciám, ktoré popisuje Daňo, teda, ktoré by mali akékoľvek sexuálny potom. Lebo však vy viete, pani Diva, vy viete. Vy len nechcem prizná, však vy viete, čo si robili s policajtami. Áno, lebo my sme povedali, vy viete, čo strany, si robili s policajtami. Že ona trpí pre ľudmi, že ona nepotrebuje ochranku, že by sa cítila nebezpečne, hej, ale kvôli tej jej potrebe pipíkov. Presne tak, však vy viete. Pipíkov, hej. Však vy viete. No, takže, ale počúvaj. NAKA to nerieši vraždu devčiny zo Sliny. No. NAKA toto. No. NAKA toto má riešiť NAKA. A prečo teraz nemá och? Nebolo by lepšie jedného psychiatra dať, vyšetriť ju, hej? Áno. Aby neobťažovala... Toto sú blúdy. Pretože prečo teraz ju NAKA nestráži? Pretože to bolo blúd od samého začiatku. Ano. A NAKA zistila, však je jebe, už ju nebudeme ju chrániť. No, čak ano. Zistili. NAKA zistila, že... Daňo v živote nikoho nenapadol, nezbil, hej? Aj keď nás vyfackali, zbili, hej? Áno, nás zbil, aj teba Osusky zbil, nevrátil si, Osusky dostal pokutu, napadajú. Hej? Ja som zvedavý, jak naložia s tými útočníkmi vo vlaku ešte, hej? Ale nevrátili sme, hej? A ona tu, a policajti už vedia, že to je kravina, preľud, hlúposť, tak je ochránku hneď vzali, hej? Ano. Aby nevzali smiešne, že koľko peňazí to stojí. No. Iné veci policajti neriešia, dybakov budú riešiť, hej? A už nemá ochránku. Oni musia, vieš, ako, aby neboli zodpovední, keď sa niečo stalo, hej? Lebo ona ešte sama sebe niečo spácha. Možno, že preto dostala ochránku. Áno, že sama niečo urobí, alebo dá niekomu urobiť, jak ten Jesse Smollett v Amerike. Dal dvom oných, že aby niečo mu urobili a potom... Ne. No. Takže... No. A pozri sa, ja. Osoba prítomná magistra Levinská, a to Levinská, Sabo, a to Dybáková, Burček, Koncipion, Levický, všetko proste to sú... špičky. A čo tam Burček robí? Však on je už v tomto, nie? Ktorý? Ten Burček je už na ministerstve. Oni nechali názov advokátskej kancelárie, nechali. Ja som dal sťažnosť... Ale kto to podpísal? Počkaj. Koncipient. Koncipient Burček. Ale oni nechali advokátskú kancelárie. Ja som dal sťažnosť na advokátskú komoru. To je akéby... Ty si nechal Kiska kancelária, odídeš a necháš kanceliu Kiska, tak každý sa na Kiska bude obracať, hej? No. Oni nemali čo nechať názov advokátskej kancelárie. Advokátska komora, tento, čo ich kryje
bývalý minister Borec, no, povedal, že to není problém, lebo že oni to zanechali, že oni sú tam naďali spoločníci teda dukátskej kancelárie. No. Čiže oni podnikajú ďalej, kancelária beží, hej, oni sú ministerskí úradníci, hej, však to je podvod celé, proste, no, hej. Ale pokryla to už aj advokátska komora, však som to zverejnil, keď nie, tak ešte zverejním rozhodnutie advokátskej komory. No. Dybaková splnomocnila, tak to vidíš, hej. Zase zakryli údaje Dybiky. Koho splnomocnila? No, Ďurček. No. Oni dali koncipienta Matúša Levického. Strebišová, pozri, Jadovka z východu. Strebišov. To je až Strebišová som? Tak ako koncipienta tu robí. Jaj, tak tu asi býva. No. Zase, druhý krát vypovedala Kresťanko Dybaková, pozri. Druhá vypoveď ale bola... Ale to nebolo... 8.10. O 5 dní neskôr zase vypovedala. No, tak to nebolo v tvojej prítomnosti. Tak... Ale áno, však prečo ma nezavolali na úkony, hej? Mňa mali zavolať, tak budeme opakovať výsluch. Áno, takže opakovaný bude výsluch. A pani Dybaková z očí v oči. Ale tentokrát v prítomnosti mesie Martinka, takže bude opakovaný výsluch ešte. No. A možno aj ja tam budem za rohom stať. Počkaj. Také to. Ako prvé som od manželky získal... Nie, však to je manžel, vypovedá Mikuláš Kresťanko. Muž, teraz vypovedá muž. Prišiel opäť dní muž vypovedať. Muž. Daňo stupňoval tlak v rámci relácií. Bol tým mal väčšiu sledovanosť, hecoval fanúšikov, sexuálne... Vykreslil manželku ako sexuálneho dravca. A to bol ďalší rozmer, čo už mal nadväznosť. Aj tuto. Počkaj. Ďalšia nerozvitá... Alebo vnútorný rozpor bol, ako sa voči tomu brániť. Muž sa si hovorí, jak sa mám brániť? No tak povedz si, manželke... Manželke verím. Aby nebola idiotka. No. A nikto k tomuto by vôbec nedošlo. No, manželke verím. Vážim si jej prácu a neviem, že musím stať na... Viem, že musím stať na strane ako muž. By som mal chrániť aj jej čest. A teraz čo dať? Trestné oznámenie? Nedať a nechať to tak? Rozhodnutie, či voči daňovej kona trestnoprávne bolo v mojom živote niečo nové. Vedel som, že vyprovokujeme ďalšie ataky z jeho strany a stále neviem, aký bude výsledok podania nejakého trestného oznámenia. Či nám to nepriniesie ďalšie aj bezpečnostné ohrozenia. Či nás nevyhľadá, nebude sledovať, zverejňovať videá detí, bydliska. Či sa nedostane k adrese nášho bydliska, nezverejní ho. Spústa otázok, ktoré sú pre bežného človeka veľmi stresujúce. On má doma reportérku hlavného spravodajstva. Ktokoľvek si nájde v katastrii ich adresu, všetko, hej. Vidí, ukáže, a ja som najväčšia hrozba teraz. Ona koľko ľudí ľudských osudov zničila. Veď veľmi stresujúce. Veď ak to prechádza jemu na verejnom kanáli a ohradzuje sa, že je súdom uznaný novinár, ako malo stačí, aby nejaký jeho duševne chorý fanúšik zle pochopil a jeho bludy a bol pre nás bezpečnostnou hrozbou. V niektorých prípadoch som si práve všimol jeho argumentáciu, ktorá mi vyznieje dvoma spôsoby. Toto počúvaj. Moja argumentácia, Daňa. Prvý. Toto je satíra a nie, že vás napadne atakovať Dybákovú. Čo prvá rovina, že sa chce dištancovať od prípadných nepriamých následkov jeho činov, spôsobených jeho sledovateľmi. A druhá rovina, že ich priamo k tomu navádza. Takže oni nevedia tu vstúpiť, čo ja tým myslím. Ale už majú dve roviny. Ano. Tretia neexistuje. Ja ale netuším, čo je v jeho hlave. Áno, to nikto netuší. A nikto netuší, čo je vo vašej hlave a to sa dá zistiť len psychiatrov. Ano. Takže sa prihláste u psychiatra, aby sme my vedeli, čo je vo vašej hlave. Keď niekto predáva roxorové tyče a doslova ich zasiela na adresy verejne činných osob, mám to chápať ako satíru alebo ako vyhrášku? Tak ako toto. To, kedy zaslal na adresu verejne činných osob? My sme tam dali, to, ako, že uvažujeme, že keď niekto zaplatí, že odnesieme politikovi, tu je tyč, aby mal pamiatku. Vieš? No. Ale sme to nikto neurobili. Nikdy neurobili, nie. To je. Možno to pán Daňo berie ako satíru, ale ja sa bojím, že len jeden z ľudí, ktorých nahúcká, to pochopí zle. A ak niekto, čiže ja húckam, choďte a zabíte ju, choďte a zbíte, toto ja mám robiť, nikdy som to neurobil, pán Kresťanko Dybák. Presne, hej? Tak. A ak vás niekto očerňuje a vychýzuje ako štetka, tak si to svoje hladké pachateľ odvodní, veď tá štetka si to zaslúžila. To je to na psychiatriu. To, čo sa týka? To treba i na psychiatriu. To je začkové trestné oznámenie. Treba im predpísať prášky a hotovo. A sa psychiatrie musí vysvetliť, že
toto je... Čo sa týka ohovárania, môj si Rybníček, samozrejme, že ten príspevok beriem ako ohováranie, ale ja to ako... vieš, čo ste si zrandu robili, budík a toto. Ale aj ako ohováranie beriem ako celú týchto príspevkov. Predtým, než sme mali spolu s mojou manželkou incident v parlamente, som ho vôbec nevnímal a neregistroval. Však ani my sme vás neregistrovali. Ani Dybakovu sme neregistrovali a nevnímali. Sme chodili okolo nej, behala, sme si ju nevšímali. No. Neexistovala pre nás. No, nemám viac čo dodať. No. A tu pozrie. Roland Kubina, to je šéf-redaktor, prečin ohovárania Bratislava TV, joj. Vidíš, on dal adresu do televízie, nedá svoju adresu. Áno. A tiež východňar Košice, pozri sa, šéf z Jojky. No. Svedok žiadny. Takže bez svedkov vypočuli, no a ideme ďalej. Čo tento vypovedal? Ako som už uviedol, vždy rovnako začínajú. Ne? Moje meno je Roland Kubina, som šéf-redaktor spravodajstva TV Joj. Poškodená kresťanko Dybaková je moja podriadená aj zamestnankyňou TV Joj, pričom hlavne sústredená na politické dianie. Á, tak prečo pán Kubina ešte nebola vyhodená po tom, čo urobila Messi Martinkovi? No. Prezidentskému kandidátovi na prezidenta Slovenskej republiky. To každé. Prečo ste ju nevyhodili už za to, keď tu ho obvinila, že je konšpirátor a keď chce vedieť, čo to hovorí, povedal, a však vy viete. No. Toto vy tolerujete vo vašej televízii, no, pán Kubina? Áno, a tu píše, toto vy tolerujete? Prišla do práce, opísala mu situáciu, ten negatívny zážitok. Následne... Ale neopísala, že povedala, a však vy viete. Áno. To nepovedala. No, to nepovedala. Ale teraz to viete. Vy... A my sa ho opýtame, či to povedal. Áno, však na súde. Následne ma Jana upozornila na príspevky, ktoré Daňo zverejňuje na svojom YouTube, ktoré vyvolali, dovolím si povedať, nenávisť diskutujúcich. Vzhľadom na to, že Daňo a následne mnohí diskutujúci zatiaľ do konfliktu aj deti, pani Kresanko. Víš, tu neuvažujú deti. Oni deti dávajú terč, aby cez deti nás likvidovali. Hej? My, deti vôbec neboli terčom. Je muž nebol terčom. Terčom bola iba Dybaková. Áno. A deti nastali až potom, jak sme našli zverejné SMS-ky, že vraj Grendel je otec jej dieťaťa a toto. A to my sme nevyrobili. A to fakty. Toto nás prišlo mimo nás. Dali úsudok a z toho sme nadobudli úsudok. Hej? Sme dospeli k názoru, že asi je to nie, deťa, jeho manžela. Lebo toto sa šíri, my to nešírime, my sme to len videli, čo sa šíri o nej. Áno, a roky, a to je priamy prepis do telefónu. Práve, že to DNA... To nie je pokyná trema, to boli SMS-ky. To DNA sme chceli robiť práve, aby sa prestali šíriť tieto ohovárania, pochybnosti, že to je Grendelov syn a takéto niečo, a Lipšicov syn. No. Práve, že sme to chceli zabrániť tomu. No. A to sa zabráni tomu tak, keď sa spraví DNA test. Ale nenásilný. Nenásilný. To bude v prítomnosti. Priamo vo vyšetrovaní navrhneme. Áno. Čiže vlastne ona dosiahla to, že policajti budú musieť dať znalecky skúmať babatko. Áno. No, to čiže, je odborník, čiže tam pozor. Bude jej prítomnosti, my nepovieme sama, naháňať niekde sama vyvolala situáciu, kde to budeme musieť reálne skúmať. Reálne. Hej. Teda dáme vone, aby súd... No, to budeme takto... Ja budem taký dôkaz navrhovať. Pre Boha, to by som... To bude. A keď sa zistí, že to je Grendelov syn, to potom bude pán Dybak. No. Pán Dybik. Čo potom bude, keď sa ukáže, že to je Grendelov syn alebo Lipšicov syn? No. Čo potom? Pán Dybik, budete nám ďakovať. No, toto bude potom. A možno sa neukáže, ale rozplynú sa pochybnosti, nevieme. Bude nám ďakovať. Dobre. Ja som nevedel, ja som bol taký sprostý a tuto Martin Daňo a mesie. Nechceme škodiť nikomu. Baskín, ani deti, to je sveta vec bokom, ja hej. Ale ona sama do toho prišla. Nech stíhajú tých, čo zverejnil tie SMSky medzi ňou a Grendelom. Áno. Prečo tam toho nestíhali, kto zverejnil SMSky, kde ju priamo označoval Grendela, alebo kde vyplývalo, že je otec, hej? No. Prečo mňa stíhajú? Čo iba som prečítal, čo je na SMS-kovej komunikácii, hej? A nikto nepovedal, že s určitosťou je Grendel otec detí. Áno. My si ja povedali, že z SMS-ek vyplýva, že je otec detí. Áno, alebo Lipšic. Áno, čiže my si nepovedali klamlivý fakt ako fakt. My si netvrdili, že Grendel je otec, my si netvrdili, že Lipšic otec a Rybičík otec. Áno. My si to netvrdili. Áno. My si len, že sú tu pochybnosti. Áno. A preto by bolo dobre urobiť DNA test, aby tie pochybnosti zanikli. Keďže pán Daňo svoje útoky na Kresťankovú stupňoval, nebola takto moja redaktorka schopná vykonávať svoju prácu naplno. Zjavne ju to vyčerpalo psychicky, strach od detí, vzhľadu na stúpajúcu agresivitu diskutérov. Ale aj fyzicky, keďže načo sa stravila na polícii riešením daného problému. A už otrávnikov,
Otázka je táto. A už je schopná robiť jej prácu naplno? Ano. Už je schopná? Ano. Iba vtedy nebola. Sme ju strašne poškodili. Iba vtedy? A kedy to, tá neschopnosť skončila? Ako to, že tá neschopnosť skončila? Veď všetko je tak, ako bolo. To si vymyslela, že nie je schopná. Pretože keby nebola schopná, ešte stále by nebola schopná. Takže teraz je odhalená, že toto je všetko vymyslené. Ano. Keď nebola schopná vtedy, prečo není stále nie schopná? Veľa času trávila na polícii, riešila daný problém. Už je schopná. Uprávnikov, logistikov, zabezpečovala bezpečnosť detí a tak ďalej. Keďže jej bolo odporúčané vyhýbať sa kontaktu s pánom Daňom, nebola schopná plnohodnotne vykonávať svoju prácu aj z tohto dôvodu, keďže pán Daňom sa pohyboval prevažne alebo časti okolo politiky. Všetko sa pohybuje ďalej. 10-11 rokov. On sa pohybuje ďalej a teraz už schopná je? Áno. Toto čo je za nonsens? No. Teraz je schopná a on sa ďalej pohybuje, nič sa nezmenilo. Ako to, že teraz schopná je? A vtedy nebola schopná. No, toto je... To sú bullshit. Logiku, to postrada základnú totálne logiku. Bullshit. Ja neviem, čo to sú za policajtov vôbec. Tu postrada tú základnú logiku veci, nie? Áno, však to je a ten vyšetrovateľ, že to... A vôbec prokurátor, že to dovolí. No. Však už keď to prokurátor čítal toto, už by mal... poslal na psychiatriu. No a tu, že vykešoval sexuálne toto. Spomínate si na prístup, na nástup pani Debakovej do TV, joj? Spomínate si, že pán Rybníček sa mňa zavolal. Potom, čo s ním poškodená nahrávala rozhovor za účelom študentskej práce. Opýtala sa ma, či sa s poškodenou nechcem porozprávať o možnej praxi. To som aj urobil. A nakoľko mi prišla poškodená ako možná budúca šikovná novinárka, navrhol som jej, aby u nás prácu vyskúšala. Podotýkam, že to bolo bez finančnej odplaty. Poškodená súhlasila a postupne sa vypracovala na špičkovú reportérku. Sa vypracovala na špičkovú reportérku a klesla do žumpy. Spomínate si, kam po vašom rozhovore išla, respektíve ako z budovy odišla a či prichádzala vo svojej práci často k styku s pánom Rybníčkom v 2002 roku. Pozor, to je 16 rokov, 17 rokov dozadu. Si pamätá presne, pozor. Podľa mňa išla preč, podľa mňa. Podľa jeho. Išla pres z budovy, ale nespomínam si. Takže si nespomínam. S pánom Rybníčkom v styku neprichádzala. Reportéri z Jajtemi neprichádzajú do styku. Dokonca v TV joj platí, že reportéri nemôžu nič napriamo riešiť s generálnym riaditeľom. No možno potom. Čo sa stalo? Áno. Rybníček zavedol. Viac nepúšťajte. Áno, podľa mňa išla pres, ale nespomínam si. Takže on si nespomína, že išla pres z budovy. Áno. Toto je z jeho výpovede. Toto je kľúčový dôkaz. Takže on nevie, či išla pred z budovy. Takže je možno, je pochybnosť, že zostala v budove. Zostala v budove, no? A išla do nejakého kumbálku. To je možnosť. Pozor, ale tak to vyšetrovanie. My sme nevideli, že išla do kumbálku, ale tá upratovačka, ktorá vtedy tam bola a mala tam metly v tom kumbálku, tá ich tam našla. No. A táto upratovačka už je na penzii. No. A táto upratovačka bude dosť svedčí, keď ju prineseme na súd, no, že išla do kumbálku, tam, kde sú metly a handry, kde mala, a naraz otvorila dvere, boli zamknuté, chcela otvoriť, boli zamknuté. A nie, ja myslím, že sa zasekli. Mykala s dverami, že proste sa zasekli, bo však neboli zamknuté. A naraz Rybníček otvorí. Nevrušujte nás, tuto sme. Áno. A videla tam. Tak to doma bola. Pani Dybiku. Tam videla. Inflagranti. A pani Rybiček ju poslal. Upratovačky musíme hľadať ako svedkyne. Už aj máme. Nepovieme, lebo aby nebola one. Nepovieme, čo... Jak šanta. My vyťahneme kľúčový dôkaz až na súde. Áno. Jak šanta dokázal vyťahnuť. Upratovačka vám potom povie, čo videla. Jak šanta, vyťahuje kľúčové dôkazy až na dobre spúde. Povedal, že si nepamätá. Nespomína, áno. Že si nespomína. Ale nespomínam si. Áno. On to takto povedal, aby nepovedal, že podľa mňa išla pres budovy. Áno. Aby ho nemohli obviniť klamstva, že klamlivo vypovedal do vyššieho spisu, tak povedal, podľa mňa odišla, nespomínam si. Takže teraz, keď tá upratovačka príde a bude svedčiť, že tam bola v tej budove, tak on povie, no však ja som povedal, že ja si nespomínam. A nebude trestne stíhaný. Ideme ďalej. Toto bude, kamaráde, toto ešte bude. No a teraz ideme výsluh svedka Teodor Pašternák. Ale preto, ak prečítame Pašternáka, môžeš požehnať. Môžeme pozrieť? No, pozri. A neviem, nech vyhovujem Rudovi, bo koľko niektorí máme? Nadávajú, že te nevyhovujem. Koľko posielali ideáky? Koľko ľudí pozera najprv? Koľko ľudí pozera?
1500. Krásne. Dobre, dobre. Analytik. Ideme teraz, že? 1442, že, krásne. Idem požiaľ, lebo vidím tu krásne. Pozdravujeme všetkých 1500 ľudí, čo to sledujú. Ďakujeme vám. A ďakujeme asi Dybiky, bo z Dybiky by sme ani nezarobili. To rozšíria trestné oznámenie, dneska sme z Dybiky zarobili, pozrieme koľko. No, ideme, koľko. A neviem, či máte vôbec posielať peniaze, lebo to bude strašný prosím. Ale čo, nech posielajú, pošlite, čo môžete. Ja obidia, čo je teba. Lebo ešte toto bude nastať peniaze. Pol kilo, pozdravujeme ťa, Siednička, 3 eurá. Pavol Šurek, 2 eurá, zdraví chlapci. Monky Gliči 2 eurá, za pravdu 2 eurka, ďakujeme. Robert Šimkulák, 20 eur. You are amazing, ďakujeme. Ty si na sobe vráti. Monky Gliči 0,99. Spolená, nech si pamoči, si na sobe vráti. Koloman Kali, euro, krása. Spolená, nech si pamoči, Monky Gliči, ďalších 20, gól. Nech si pamoči, si na sobe vráti. Polkelo, kamarát náš, 3. Požehnaný, požehnaný. Lorenzo Kiki, 5 eur. Mňa zaujíma zadky skazených žien, nekuciakov. Toho fotil tot. Dibikin, pipigin. Si požehnaný, nech to mám vrátiť. Lorenzo Kiki, raz si sa španík eur. Požehnaný, nech ti sa vrátiť. Toto jak uvidí Dibiky, koľko ľudia posielajú peniazy. Tak už šlak trafí, toto bude chceť. David Dvorek, 2 eur. Richard Sledák, 2 eur. Matej Makarej, 2 eur. Jakub Hudoba, 10 eur. Švajčiarske franky. Peter Jurga, švajčiarských 10 frankov. Raz nastúpi právny štát, takže tak to presne si píšte. Tak, ale, a bez prestitútov. Presne tak. Českých korún 200. Šísler, Kaja Šísler. Hodne si Rudkovi a Martinovi do ďalších bojú a skvelý videí. Ďakujem. Si poženaj, nech pán, ty si na sebe vráti. Maťo Španiel. Ty Španiel, držím palce, prosím, si poženanie. To takže tak. Tomu o, profesionálne. O, tak. Maťo Španiel, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Si poženaný. Niekto ale tieto sú silné. Mene Ježiša Krista, mene takto. Ešte raz. Ja nepočujem. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Maťo Španiel, si poženaný. Španiel. Si požehnaný Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. Kúrek, ja kto to uvidím. Nech to pámoch tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Erik Mikletič, 2 eurá. Pozdravím kolegu Rada, Heil Vesky. Hi, meine Jugend. Robo Rozbroj, 330. Si požehnaný, Robo. Kúrik. Vieš, koľko on musí robiť, no, Kúrik no, posiela. Nie, on však, on toľko poslal už. No, dobre, ďakujeme. Rasťo P. Ešte, Robo, ešte ti zavolám dneska. Vydrž. Ešte, ty si nás mne vráti. Dneska, on mi ježdal kameru, dneska inštaloval. Špička, profi kamera. No. A chceme, Anžel, a tu je, a tu Rasťo P, 50 eur. No. A chce mažel dodatočne braniť čest, tak mal na to mysleť predtým, ak si ubral kurvu. Chápeme to ako satíru, čiže nenáme, niekto má šmrc. Kúrik, toto je jednička. Neodsaj sa jeho srdáme, si požehnaný, niekto pámok, Pavol Šurek, 5. Môžete posielať ďalej, budeme pokračovať potom. Ešte viacej, Pavol Šurek? Pavol Šurek, 5 eur. Dobre, takže. Niekto neopáčoval. Všetci ste požehnaní, čo ste poslali. Ideme ďalej čítať. Nech vám to, už je viac, nie viac? Nie. Dobre, tak počne viac, dobre, potom bude viac, ale za teraz. Toto je krásne. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, ste požehnaní. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, idte v pokoji. Silné požehnanie iba pre tých, čo si želajú. Áno, silné požehnanie pre tých, čo si želajú. Dobre. Tak silné, to dobre. Je to. Takže idte v pokoji. A môžeme čítať a ďalej. Tešte sa poďme ďalej čítať. Ste v milosti Božej. Čítať. Mene Otca i uniknutý i spis Dybiky. No. Lebo tento neunikol, tento ja zverím dobrovoľne. No. To nie je jak Kuciakov spis. Počkaj, tam pozri, Total. Počkej. Total, koľko máme? Total. To musím tej kontrolnej miestnosti, tej hlavnej pozrieť potom. Dobre. To pozrieme one. No. Total. Počkaj, bo Dybiku porazí zase. No. No. Ale to musím ísť normálne, klasicky, vieš. No. Tu je Return to YouTube Studio. No. Dobre, tak potom. Počkaj. Analytics, nie. Toto tu. Dobre, že to? Tuto bude. Zase to ide na starý systém. Dobre, tak neviem, koľko. Dobre, potom to pozrieme. Koľko ľudí pozerá. No. A zase niekto poslal 50-ku. Čiže to je tá stará 50-ka? Počkaj. Klik na to? Nie, to je tá stará 50-ka. Dobre, díky moc svetkým. No ideme čítať ďalej, lebo aby nečakali. Dobre, ideme. Takže vypovedá Teodor Pašternák. Môžem ísť tam? Môžem, len pozor, aby nie je toto, hej. Tak rýchlovka, hej. Za to na dvere potom.
Počkajte, ja vás kontrolujem. Tak ďakujeme všetkým a ideme čítať. Ešte 3-4 strany nám zostávajú. Kľúčová výpoveď pána Rybnička bude. Rybniček, to je bomba. A už nebudeme dlho, vydržte. Počkajte, ja si iba naštelujem. A toto, vydržte. Aj toto keď ste písali scenár do filmu, tak takéto situácie nedokážete vymyslieť. Hej. A to sa nechcem chváliť, hej, ale to život píše tieto príbehy sám. Život píše tieto príbehy sám proste. Sekundu vydržte. No. Takže Teodor Pašternák vypovedá, keď on príde, ideme čítať. K veci uvádzam. Moje meno je Teodor Pašternák, PhD. Ku skutku, ku ktorému sa vám vypovedať, uvádzam. Poškodenú Janu Kresťanko Dybáková poznám čias, kedy študoval na katedre žurnalistiky. Naposledy som videl v roku 2007. Čo sa týka rozhovoru s Rybničkom, ktorý bol v čase riaditeľ TV JOJ, ktorý sa odohral v novembri 2002, na ten si spomínam, lebo vtedy má škola 50. výročie, mala škola. Na samotný rozhovor si spomínam tiež, ten rozhovor sa totiž uskutočnil až na tretí alebo štvrtý krát. Pán Rybniček totiž vždy pred termín rozhovoru na poslednú chvíľu zrušil. Čiže Rybniček robil drahoty, idem sa ja vystať, to čítaj, ja som už prečítal prvé. Rybniček robil drahoty, že až na štvrtý krát sa ten rozhovor uskutočnil, no. Že štyrikrát zrušil rozhovor, až na štvrtý ten rozhovor kľúčový Dybiky s Rybničkom, vieš? No, takže, kde to bol? Ako možno vedel? Počkaj, no a teraz, kde bolo? No počkaj, ale ty si tu, ako sme moje, Teodor Pašternák, počkaj, neviem, kde si. Dobre, Teodor Pašternák, že ho videl naposledy v 2007 roku. Aha. 2007 roku je naposledy videl. Aha. A že to bolo 50. výročie školy, hej. Aha. Na ten rozhovor si mimoriadne pamätal, lebo sa uskutočil na 3. a 4. krát. Pán Rybniček totiž vždy pred termínom rozhovoru na poslednú chvíľu zrušil. Samotný rozhovor sa odohral v Bratislave na Brešťanovej ulici v kancelárii pána Rybnička. Spomínam si, že sme tam prišli spolu s pani Dybakovou. Ja som bol kameraman. Ona urobila rozhovor s pánom Rybničkom k 50. výročiu školy. Na presný obsah rozhovoru si už nepamätám. Ja som rozhovor nahrával. Po skončení rozhovoru sa pani Dybaková zaujímala o to, či TV JOJ poskytuje možnosť praxe alebo jej zamestnania študentom na pozíciu redaktor. Alebo moderátor. Pán Rybniček súhlasil, on je povedal, že z tohto rozhovoru aj kladenia otázok si myslí, že má predpoklady na túto prácu. Že áno, však pekná kočka, prišla. Pekná kočka, jak bola oblečená. A ešte mladá, tedy bola o 16 rokov mladšia. Áno, že bola mladá ešte. Tedy mladé telo. No, hej. No, pekne oblečená, mala krátku sukňu. To tam ale nenapísal, ano. Ale my vieme, že mala krátku sukňu, že je skoro cicina piča, bolo vidieť. To nenapísal, ale my to vieme, v akej sukni prišla. Otázka. Pani Dybike, pán, jak sa volá ten svedok? Pašternák. Pán Pašternák, toto sa vás pýtame na súde. Toto. Pamätáte sa, akú sukňu mala? Mala výstrih, cicky vonku? Hej. Pamätáte sa na to? A povedal, nie, no my máme svedkov, ako prišla oblečená. To bude ako ale, šanta dál svetka. Lebo nepíšu, či bolo leto, či bola zima. Najprv, toto, prečítame tú výpoveď, spýtame sa. Ako bola oblečená. A keď povie, no ja si nepamätám, ako bola oblečená. To je, ak tí muslimovia no? Hovoria, že prečo znasilujú ženy, lebo chodia no. Výzjavo oblečené. My vieme. Výzjavo oblečené. Tak my máme svedka, ktorý by ju videl oblečenú. To je základná logika. Všetko bolo vonku. To aj sudca musí pochopiť. Áno. Ide mladá, ambiciózna, robiť akože rozhovor. Áno. S cieľom ponúknúť sa ako redaktorka. Áno. Tak sa obleče čo najkrajšie. Áno. Najvyvýzavejšie. Áno. Hej? Však cecky vonku, piča vonku, všetko vonku na lopate. No. Čo my nevieme, ale to si ho nepamätá. Áno. To tam nepovedal, ako bola oblečená. Následne pán Rybniček zavolal buď páru, alebo pána Kubinu, pod ktorého spravodajstvo spadalo a s ktorým sa preberala možnosť zamestnania. Čiže on, máme tu nejakú zaujímavú, zavolajte rejiteľa. Už len pre jednu z rudu odrazu zavolal jedného rejiteľa, druhého rejiteľa, chápeš? Áno. Že ona je šikovná. Áno, hneď, lebo sa mu cicna postavila. Drevko sa mu postavilo, preto hneď volal, pani Dybek, na tú cecky vejku, pičavoku, hneď hovoril, poďte zavolajte pána paru, tuto bereme. Áno. No, takto sa to stalo. Tak. No. No. Čo my nevieme? Následne a my viete, dobre, tiež.
Áno, tak ako chlapi vedia. Áno. Následne sme spolu s pani Dybakovou z TVJO, následne sme spolu s pani Dybakovou z TVJO, tu nechápem tú vetu. Prebola, následne sme spolu s pani Dybakovou z TVJO, čo odišli, alebo čo, no? Víš, takáto výpoveď. No, že? Následne čo? Čo? Následne čo? Prečítam, no, ešte raz? Následne sme spolu s pani Dybakovou z TVJO. Následne pán Rybiček, no, následne sme spolu s pani Dybakovou, sme spolu s pani Dybakovou z TVJO. No, čo následne? Neviem. Čo následne? Následne... Stalo sa počas naš... Áno, no. No, čo následne? To tam nepovie. Už nepovie, pretože chýba sa... Chýba písania. Len sa, obviňte Daňa. Sa zase kopuje. Následne... Otázka vyšetrovateľa. Toto radšej nepoviem, na čo následne. Pretože... Stalo sa počas naštevy TVJ pána Rybička, že by vám pani Dybaková zmizla z dohľadu na niekoľko minút? Prečo minút? Prečo nie hodín? Prečo nie sekúnd? Áno. Na niekoľko minút nezmizla, zastrčil, ale na dve hodiny zmizla. Áno. Takže toto bolo, víš? Takže keď sa teraz prineseme svedka, že ona tam bola v kumbálku, ale však ja som vypovedal, že na niekoľko minút, no? Vy ste sa mi pýtali, či na niekoľko hodín zmizla, ale vy ste sa mi pýtali na niekoľko minút, takže ja som povedal pravdu, na niekoľko minút nie, ale zmizla niekoľko hodín, ale vy ste sa ma nepýtali, na koľko hodín zmizla. Poď, ideme rýchlejšie. Máte vedomosť o tom, že by pani Dybaková mala intimný pomer s pánom Rybničkom? Nie, nemá vedomosť. No však je to, áno, to bude niekto hovoriť, bude sa chváliť. Pochváliť. No, sa nebude chváliť, Rybniček sa nikomu nechváli. Ani na oči nevidím, v poriade. Takéto otázky, takéto idiotské otázky. A teraz pozor, ide vypovedať Rybníček. Pán Rybníček, 15. Pozri sa, jak to rukou... Už mali predpísanú na 7. novembra a rukou opravili 15... Toto sú policajné opravil. Toto sú výsluchy. No. Tam sme mali byť. Zastupoval na adresa Rybníčkovi, aby doručovali na adresu Judr Marek Doktor, hej? Doktor, vidíš, to je doktor, Judr doktor, nejaký jeho doktor. No toto poučenie a všetko, hej, no a teraz. Ako som uvedol, moje meno je magister Michal Rybníček. U skutku, ktorému mám vypovedať, uvádzam. Ja som zakladateľ TVJ a poškodenú Dybakovú poznám ako redaktorku televízie. Ak si dobre spomínam, tak do TVJ sme ju prijímali ako redaktorku s tým, že výber redaktorov bol pán Kubina, ktorý bol v tom čase redaktor spravodajstva JOJ. No moment, ale teraz ten vypovedal, že on ju prijal hneď tam na mieste, ano, keď robila s ním rozhovor. No. Tak moment, no, čo je pravda, pán Rybníček? No. Robil, daj to tam. Áno, tu je to kladenie otázok. Následne Rybníček dal páru alebo Kubinu, od ktorého spravodajstva padalo s tým, aby, s ktorým si prebrala možnosti zamestnania. Ale ten vypovedal, že on ju prijal vtedy na mieste, keď s ním robila rozhovor. Áno, no. Tak teda čo je pravda, pán Rybníček? No. Hej, no to už iba technické veci. On ju prijal ako riaditeľ, ale technicky už iba taký manažer, personalista ju zamestnal, chápeš? No. Ale on dal pokyn zamestnať. Áno. Hej? On dal pokyn vtedy, keď s ním robila rozhovor. No. Tak to ten kamera nám vypovedal. Áno. Tuto, už máme. Spomínate si na prvé stretnutie s pani Dybakovou? Nie. Rybníček hovorí, že nespomína si na stretnutie s Dybakovou. Spomínate si na vaše stretnutie s pani Dybakovou, keď s vami robila ešte ako členka rozhovor? Nie, vôbec si na to nespomína. No, takže on ani nevie. Aha, takže kamerán vypovedal, že tam robila rozhovor a hneď ju tam prijal na mieste, ano, ale on si to nespomína. Takže Rybníček si nespomína to, čo si kameraman spomínal. Ano. A kameraman si spomínal, že on, Rybníček, ju prijal na mieste. Áno. No? Že ju na mieste prijal. No, však sú rozpory. No, takže tu je rozpor. No. Rybníček, on si nepamätá, ale on si, že prijal na mieste. Viete uviesť, aký bol medzi Dybakovou a vami vzťah? Ja som generálny riaditeľ TVJ a pani Dybaková bola zamestnanky na televízie. A ja ani poriadne neviem, či už v tom čase, keď som ja generálny riaditeľ, prišla pracovať do televízie, ako som povedal, výber redaktorov robil pán Kubina. No moment, Rybníček, ale ty podľa výpovede toho kameramana, on hovorí, že si ju prijal na mieste, keď tam robila s tebou rozhovor, Rybníček. No. A on si to nepamätá preto, pretože vie, čo nasledovalo. Ano, no. On vie, čo nasledovalo po tom rozhovore. Alebo, no. Tak preto to tají, preto teraz si nič nepamätá. Podľa príspevku, ktorý na kanáli YouTube odvysielal Martin Daňov, ste mali mať s pani Dybakovou intimný pomer, na základe ktorého sa potom dostala do televízie ako redaktorka. Viete sa k tomu vyjadriť? Je to klamstvo. Nikdy som nemal intimný pomer. Nikdy som sa s ňou neocitol v nejakom kontakte samostatne a miestnosti už vôbec nie. Áno, to je, čo si vy nepamätáte. Áno. To je to, čo si nepamätáte. No, ani to si nepamätá, že on ju prijal. Ani to si nepamätá, takže pre istotu si nepamätá nič. No. Počkaj.
Počkaj, ja tu nejak... Ale on tu dal rybničkovú odpoveď ako otázka vyšetrovateľa. Tento má popletené. Toto je som policajti, kurník. Čiže je to otázka vyšetrovateľa, to píše, nie? Čak, otázka, je to klamstvo, nikdy som nevalentený poviem. Však to je ani nevieš, však to sú policajné výsluchy, zlí dátumy, raz otázka vyšetrovateľa, raz odpoveď, to úplne... No, však to bola odpoveď rybničková. Možno sa policajtovi trasli ruky, že tam sedí nejaký veľký primátor a riaditeľ televízie. Odpoveď. Pána Daňa som naživo videl jediný krát a tak si dobre pamätám, bolo to na tlačovej konferencii v Bratislave, keď som oznamoval, že sa založil politickú stranu. To bolo asi v roku 2011. Nemám na neho ani žiadny telefonický kontakt. Nikdy ma tento človek nezaujímal. Nikdy som ho nemal absolútne žiaden dôvod kontaktovať a jeho tvrdenie je absolútne klamstvo. No ja tak nikdy... sa nebude priznávať, aký by to bola pravda. Ale ja som ani nikdy netvrdil, že my sme iba uvažovali tu v našej satirickej relácii. A dobre, to bude predmetom vyšetrovania. Áno, to ešte sa vyšetrí. Otázka vyšetrovateľa. Mali ste vo svojej kancelárii kameru vzadu v budíku, ktorá by mohla nahrávať udalosti v vašej kancelárii, tak ako tvrdí Martin Daňo? Ja som žiaden budík v kancelárii nemal a nič také sa nestalo, je to klamstvo. Také by mal, on by sa nepriznal, aj tak. Čo takú otázku mu dávate? On sa bude priznal, ale mal som budík, nahrával som. Veď nemám čo dodať. 11.45 prišiel, výsluch sa začal kedy? 11.45, výsluch začal 11.20, 25 minút vypovedal. 25 minút. Rybniček, tak on si nepamätá, ale hlavne, že kamaráva si pamätá, že ste ju prijal vtedy, na mieste si ju prijal. No. A nie váš tento, čo to malo, že niekto ju prijal? No. Vy si ju prijal, pán Rybniček, podľa tej výpovede. No, to je obvinenie ešte. Takže už je tu rozpor medzi svedkom Dybákovej a medzi... Policaj mi nedoručil USB kľúče. Ja to není celý spis, pozerám. On tam hovoril o USB kľúčoch, ale mi nedoručil celý spis. Ja zajtra hneď píšem, celý spis mi chýba. Ja tam chcem vidieť aj kľúče, čo tam sú. A výslovne som povedal aj odposluchy, nech mi dajú všetky elektronické veci, všetko. Keď ona predložila data, on mi dal iba spis, pozerám. No tak toto je. Takže to ešte budeme riešiť. No. Tu uznesenie o znesení obvinenia. A toto je už doplnok, toto, čo Klimec, už ďalšie obvinenia. A to sú ďalšie komentáre, vidíš tu? Ja, to budeme ďalej robiť to už. Pozri sa, šibiri by tú reláciu. A to sú komentáre, aké ľudia komentovali. Pozri sa, žiadny záznam registra trestovania. No to je všetko. Ne? Takže takto, ale ešte Dybíky teraz poslala nejaké rozšírenie žaloby. Počkaj, ti ukážem. Nedýpnem vrát. Tam nebolo iné veci vidno zatiaľ, počkaj. Poslala Dybíky rozšírenie žaloby civilnej, kde chce 50 000 eur, kde som poškodil újmu. A poslala rozšírenie žaloby, počkaj. To je tiež dobre. To bude strana, keď tí svedkovia budú vypovedať. Tak. Počkaj. Dybáková doplnený žalobe, tu je to. Tak pozri sa, čo ona poslala. Toto. Tu dala toto. Tu sa mám vyjadriť a tu je. Doplnenie, toto ešte môžeme pozrieť, dobre? Pozri. Počkaj. Takto. Tu ochranu osobnosti a náhradu nemajetkovej újmy vo výške 50 000 eur, čo po mne chce zaplatiť. No, však tu vilu máš, ty máš... Áno, však tam to bolo, to je civilné žalobe, že bijam nejakej vile na palisádach, alebo kde. Tak to není konšpirácia, toto není hoax, že ja bijam na palisádach nejaké drahé vile. Jaj, toto je bomba. 16 strán doplnenie, pozri sa. Vyjadrenie žalovaného. Žalobkyni je doručená výzva okresného súdu, aby sa vyjadrili k môjmu vyjadreniu. No a to píše zoznam zverejnených výrazov, hej, dôkaz, že, počkaj, značné množstvo hanlivých, toto ja to celé zverejním, toto si potom môžete prečítať, bo to už nestíhame, ale tu som niečo videl. Lipšic ako spoliteľ dieťaťa. No, bol Lipšic, Grendel a Rybniček, takže, preto... A tu je tak dôležité spraviť DNA test, aby sa... Na tomto meste je nutné spomenúť najmä prípady nepripustnej kritiky, nadávky, kedy je pravdivosť absolútne nemerateľná. Hej? Že keď nadávame, že to je nepripustná kritika, keď nadávame. No prečo? Prečo? Žalobkyňa má za to, že je množstvo nadávok a vulgarizmov, ktoré žalovaný uverejňuje, nepripustné a nemerateľné. Je to, je to nepripustné, keď takéto niečo, hoci ktorý... Vy si musíte toto vybúriť, tú frustráciu len nadávkami. Keď hoci ktorý novinár by toto urobil.
že by obvinil niekoho z konšpirácie a miesto toho, aby to vydokladoval, povie, a však vy viete, no tak to je na nadávku. To je na nadávku, aby ste sa zobudila, čo si to dovoluješ takúto idiotinu. Niekoho obvinia, potom povie, a však vy viete. Pre prácu novinára... Dehonestovala sama seba. Pre prácu novinára sa prvoradajú hodnoty osobnej slobody, spravodlivosti a slušnosti. Tučným písmom. A novinár, ale ty si nie je novinárka. Vo svojej práci sa snaží o presadenie týchto hodnot spoločnosti. Áno, a tak prečo si najprv neurobila research, či on je konšpirátor, nie konšpirátor. Hlavnými zásadami, ktorými sa riadi v svojej práci, sú nestrannosť, vyváženosť, objektivita. Je ona bola objektívna? To bolo objektívne povedať, že je konšpirátor a potom keď sa pýtala, a však vy viete. A teraz sa pozri, novinár je povinný dôsledne si overiť každú informáciu, ktoré zverejní. Informácie je z pravidla, a teraz pozor, lebo na mňa akože. Ale však on... Žalovaný neoveruje svoje nepravdivé informácie, a už vôbec nie, aspoň screenshot. Z video z príspevku žalovaný šíril hoax o smrteľnom nebezpečenstve na prostredia slušné Slovensku. Pamätáš, čo sme dali ako upozornenie, že pozor, na protestoch sa môže niekomu niečo stať. Že to bol hoax. No. To nebol hoax, to bolo upozornenie pre našich fanúšikov. Dávajte pozor na protestoch. Áno, aby tam nešli, lebo tam sú všelijakí kriminálnici, tak aby sa neúsala ujma. Ale toto, že má novinár si overiť, toto bola tvoja dybikina. A hlavne dať fakty. Povinnosť. Keď sa opýtame, aké konšpirácie šírim, ich povedať a nepovedať. Áno. Však vy viete. No, presne tak. Toto na seba povedal. Áno, tak tu sama seba obžalováva. Dobre, toto prečítame, pani Dybiky. A že podnecujem. Tak mi píšte, čo poviete, akú špinu viete na pani Dybákovú. že toto. Zároveň z jedného príspevku priloženého žalobe pod názvom v 11 minúte a 5 sekunde vyslovil žalovanie nasledovné. Tak mi píšte, čo viete, ako špinu viete na pani Dybiky. No však... Áno. Keď viete niečo, no? my iba overené veci. Však aj televízie... Vy napíšete, čo viete o akú špinu, my si to preveríme a potom uvidíme, či to zverejme alebo nie. Ak je to overené, to zverejníme. Ak to nie, nezverejníme. No. Ale ostatné veci, čo... My tu hovoríme, to je v rámci tejto komediálnej relácie. No. Piču si robíme z týchto bláznov. Však toto je na psychiatriu. Že tých 50 tisíc potrebuje ako náhradu nemajetkovej úmy v peniazoch. A... Púr, 50 tisíc. Takže vážne, posledaj tam peniaze, lebo Dybika chce 50 tisíc. A pozri sa, žalobkyňa v tejto súvislosti navrhuje zamietnúť návrh na vykonanie dôkazu a to výsluh svedka manžel, nech sa by jej muž prišiel vypovedať. Takže Dybáková, toto je pravda, toto je objektivita, prečo? Nech príde muž vypovedať, nech sa tam postaví. Takže toto je zásadná vec. Dybáková navrhuje... Už jej muž povedal, už zistil. Však jej muž vie. A pozri, už vie. A namieta výsluh svedkyne Vivien Mentovej, ktorá prenevácie nemajú ako prispieť k objasneniu skutkového stavu. Prečo nie? Prečo nie? Vivien videla, že čo robí tá Dybáková, jak sa správa, hej, a tak ďalej. Hej. No, čiže takže... my chceme Mentovú a chceme manžela žalobky nechceme. Áno, takže manžela nechce, čo? Toto je. Prečo nechcete manžela? Lebo by povedal, aká je pravda. Presne tak, lebo to my sa nepýtame, jak policajti, hlúpe otázky. My vieme, tri otázky by dostal a súd okamžite zoberie obžalobu späť. Žalobu presne späť, lebo žaloba aj bude trestná. Ale túto žalobu ešte na nás je bohatnúť 50 tisíc eur. Však dobre, pán manžel. Toto je. Tam príde. Toto. Tam pán manžel, takže, tam bude musieť prísť. Zásadná vec, výsluch manžela Dybiky. Presne tak. Aj v trestnom konaní, aj tuto, na civilnom konaní. A plus týchto novinárov. No? Všetci novinári, Korda, a Hríb, a Bárdy, a Bagáč, a táto, Žemlová, a všetci. No? To bude taká paráda. No? To bude taká prehliadka špičkových novinárov slovenských a nakoniec korunný svedok bude z Ameriky, čo bude ten výherca Pulitzerovej ceny. No. To bude korunný svedok. To sa tešte, Dybiky. No. Sa tešte. No. Toto no. bude. No. A tu sa pozrie ešte. Tu sa pozrie ešte na túto vec. Tu je, prečo namieta, toto zverejníme celé, prečo namieta Mentovú a tu prečo muž, tu je odôvodnenie.
manžela. Man. A už musím končiť, budem musieť utekať, doktor, hej? No. Počkaj. Manžel možno vylúčené, či nebude správne rybiček, je otcom. Počkaj, tu manžel. Tu nikde. Prečo manžela namieta, vieš? Však to zverejneme celé potom. No. Že prečo to vlastne tam nikde odôvodňuje, že prečo, prečo. To potom zverejneme. No dobre, počúvaj ma. Budem musieť ísť pomaly. No. Ale ďakujem, že to sleduje. Ešte pošleme. Áno, však musím poženať ešte kontrolujú. Dobre. Počkaj, hovor tu, dačo ste. Dobre, no. Takže vážne, milí, toto bude ešte. Sranda tu bude. Lorenzo Kiki. Takže vážne, milí. O, tu si ďalej povedal, Jiži, nečas na boj s progresívnou mafiou. Prosím, silné požehnanie na Južnú Moravu. Jiži, nečas. Počkaj, je to dávno. Si požehnaný. Žehnám ťa Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. Si požehnaný. Nech to Pán Boh tisícnásobne vráti. Pavol Šurek, 5 eur. Jiži Nečas, 250 českých korún. Náboj s progresívnou mafiou a ich prestitútkami. Prosím, jedno silné požiadanie, to si dal. A Horizon Koky ešte poslal 5. Ja som nieraz vyšetrovateľ nielen výpoveď, ale jeho otázky diktoval. A za 25 minút nemohol s ním Rybiček vypovedať ani naťukať. Presne tak. Takúto rozsiaľ zapisnicu za 25 minút by nesiel nikto. Hej? Takže tak. No. Dobre, takže... Dobre, tak ďakujeme všetkým. Dybiky porazí. Tak ďakujeme ešte raz všetkým. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, ste požehnaní. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti, čo ste nám prispeli. A teraz ste v Božej milosti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, idzte v pokoji. Ste požehnaní. Toto je... Takže kapieš, tak. Takéto špinavosti tu no. Na nás robiť, rozumieš čo? Si to sa nedá ani vysvetliť, rozumieš? No. To je proste... Proste... Ona vie, že čo urobila s týmto, že povedal, však vy viete, že sa totálne dehonestovala, no a teraz chce sa o to odpútať pozornosť. No. No. A tu je to, počkaj. Chce odpútať pozornosť. 200 eur prišlo. No. 200 eur, diviky. 200 eur sme na tebe zarobili dneska, diviky. Takže. Jaj, 50 000 eur chce po nás. Heimane Jugend, Luco. 1600 ľudí bol rekord, tak toto. Luco píše... Dobre, potom počítame komentáre. 201 eur ľudia naposielali. Pozri no, sem. Jiri nešiel požehnaný, no. Takže tak skoro, tak minule, no. Ale aj tak ďakujeme vám za podporu, aj za morálnu, aj za to, že zdieľate toto video. Zdieľate toto video? Vás podnecujeme, aby ste toto video všade vzdielali. Na internete, všade na Facebook, na Twitter, no. Na všade to no. Zdieľajte, po všetkom, no. Po celom dobre. Svete toto zdieľajte. No. Dobre, držte sa, 30 sekúnd. 30 sekúnd, počkaj, bo je to od... Tak. Takže tak. Takže tak. Počkaj. Zastavil som nás, nech budeme takto už iba. Mm-hmm. A teraz dáme... Ticho! Počkaj, ešte tu počuť. Ešte nás počuť, vieš, ako my si zastavení. Ja. Vidíš, tam vzadu ideme ešte. No, Tri. Počkaj, nech tam prestaneme sa hýbať vzadu, počkaj. Vidíš, to je dobré. Keď sa prestaneme hýbať, tak už vieme, no. Počkaj. Dybiky. Počkaj, to... Dybiky. Dybiky. Holy Spirit of Adolf Hitler. Dybiky. Dybiky. Dobre, už sme tam. Dybiky. Dobre.